Skutky svetých apoštolov Prvá kapitola Pán sa zjavuje učeníkom. Káže čakať, potom kázať. Vstúpi na nebo. Prvú knihu som napísal Teofile o všetkom, čo započal Ježiš činiť a učiť, až do toho dňa, ktorého vzatý bol hore do neba, keď už bol dal skrze Svetého Ducha prikázania apoštolom, ktorých si vyvolil, ktorým sa aj zjavoval živý po svojom utrpení mnohými dôkazmi, ukazujúca im 40 dní a hovoriac s nimi o kráľovstve Božom. A zhromažďujúca s nimi prikazoval im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby čakali zasľúbenie Otcovo, o ktorom zasľúbení ste vraj počuli odo mňa. Totiž, že Ján krstil vodou, ale vy budete pokrstení svetým duchom už o nie mnoho dní. A oni zíduca sa pýtali sa ho a vraveli. Pane, či v tomto čase obnovíš Izraelovi kráľovstvo? A on im povedal. To nie je vašou vecou zvedieť časy alebo jednotlivé doby, ktoré si otec uložil vo svojej vlastnej moci, ale príjmete moc Svetého Ducha, ktorý príde na vás a budete mi svetkami i v Jeruzaleme, i po celom Judsku, i v Samárii, a tak až do poslednej končiny zeme. A keď to povedal, zdvihnutý bol hore, kým oni hľadeli na to, a podňal ho oblak a vzal spred ich očí. A ako v tom, čo odchádzal, upretým zrakom hľadeli do neba, tu hľad dvaja mužovia sa postavili vedľa nich v bielom rúchu, ktorý aj povedali. Galilejskí mužovia, čo tu stojíte a hľadíte do neba? Tento Ježiš, ktorý bol vzatý od vás hore do neba, príde tak, ako ste ho videli ísť do neba. Vtedy sa vrátili do Jeruzalema z vrchu zvaného Olivového, ktorý je blízko Jeruzalema na cestu sobotného dňa od neho. Prvý zbor svetých 11. A keď vošli do mesta, vyšli do vrchnej dvorany, kde sa zdržovali Peter a Jakob a Ján a Andrej, Filip a Tomáš, Bartolomeus a Matúš, Jakob Alfeo a Šimon Zelóta, Horlivec a Júda s Jakobou. Títo všetci zotrvávali jednomyselne na modlitbe a v pokornej prozbe so ženami a s Máriou, matkou Ježišovou i s jeho bratmi. Zvolenie Mateja A v tých dňoch vstal Peter v strede učeníkov a bol tam vovedne zástup tak asi 120 duší, a povedal, Mužovia, bratia, muselo sa naplniť písmo, ktoré predpovedal Svetý Duch skrze ústa Dávidove o Judášovi, ktorý sa stal vodcom tým, ktorý zajali Ježiša, pretože bol počítaný k nám a bol dostal podiel na tejto službe. Ten si teda nadobudol pole zamzdu neprávosti a zvaliac sa strmhlav rozpukol sa na poli a vykydli sa všetky jeho vnútornosti. A stalo sa to známym všetkým, ktorí bývajú v Jeruzaleme, takže je nazvané to pole ich vlastným nárečím. Akeldama, to jest pole krvi. Lebo je napísané v knihe Žalmov. Nech je jeho príbytok pustý a nech nie je nikoho, kto by býval v ňom. A jeho biskupstvo nech vezme iný. Musí teda jeden z týchto mužov, ktorí sa s nami schádzali po celý čas, v ktorom pán Ježiš vchádzal a vychádzal, žil a obcoval medzi nami, počnúc od krstu Jánovho až do dňa, v ktorom bol vzatý od nás hore do neba, byť s nami svetkom jeho zmrtvých vstania. A tak postavili dvoch. Jozefa zvaného Barsabáša, ktorý mal príjmeno Justus, spravodlivý, a Mateja. A sa povedali... Ty, pane, ktorý znáš srdcia všetkých ľudí, ukáž, prosíme, z týchto dvoch toho jedného, ktorého si si vyvolil, aby dostal podiel na tejto službe a na apoštolstve, odkiaľ odstúpil Judáš, aby odišiel na svoje vlastné miesto. A dali im losy a los padol na Mateja a bol spolupočítaný s jedenáctimi apoštolmi. Druhá kapitola Svetý duch zostúpi na učeníkov. A keď sa už doplňoval 50. deň po Veľkej noci, totiž Deň letníc, boli všetci jednomyselne spolu. A zrazu povstal z neba zvuk ako zvuk nesúceho sa silného vánku a naplnil celý dom, kde sedeli. A ukázali sa im rozdeľujúce sa jazyky, ako čo by jazyky ohňa, a sadol na jedného každého z nich. A zrazu boli všetci naplnení svetým duchom a začali hovoriť inými jazykmi tak, ako im dával duch vysloviť sa a bývali v Jeruzaleme židia, nábožní mužovia zo všetkých národov, ktoré sú pod nebom. A keď povstal ten hlas, zišlo sa množstvo a boli celí zmetení, lebo ich počuli hovoriť jeden každý svojim vlastným jazykom. A žasli všetci, divili sa a hovorili jeden druhému. Či hľa nie sú všetci títo, ktorí to hovoria Galiléania? Ako teda my, jeden každý, počujeme hovoriť svojim vlastným jazykom, v ktorom sme sa zrodili. Partovia a Médovia a Elamiti, a ktorí bývame v Mezopotámii, v Júdsku a v Kapadocii, v Ponte a v Ázii, vo Frigii a v Pamfílii, v Egypte a v krajoch Líbie, pri Cyréne a na tento častu sa zdržujúci Rimania, Židia a Prozeliti, Krétania a Áraby čujeme ich hovoriť našskými jazykmi veľké veci Božie. A žasli všetci, a súd z bezradný od údivu hovorili jeden druhému. Čo to chce byť? Ale zase iní sa posmievali a hovorili. Naplnení sú sladkým vínom. Kázeň Petrova Ale Peter zastanúci s jedenáctimi povýšil svoj hlas a povedal im. Mužovia židia, aj vy, ktorí bývate v Jeruzaleme, všetci, nech vám je toto známe a počujte moje slová lebo títo nie sú spytí, ako sa vy domnievate, lebo vedie ešte len tretia hodina dňa. Ale toto je to, čo je povedané skrze proroka Joela. A bude v posledných dňoch, hovorí Boh, že vylejem zo svojho ducha na každé telo. A vaši synovia budú prorokovať i vaše céry. A vaši mládenci budú výdať videnia a vašim starcom sa budú snívať sny. Áno, i na svojich sluhov a na svoje dievky vylejem zo svojho ducha v tých dňoch a budú prorokovať. A dám vidieť zázraky hore na nebi a znamenia dole na zemi, krv a oheň a dymovú paru. Slnce sa obráti na tmu a mesiac na krv. Prv ako príde deň pánov, veľký a slávny. A bude, že každý, ktokoľvek bude vzývať meno pánovo, bude spasený. Mužovia Izraeliti, Počujte tieto slová. Ježiša Nazareckého, muža od Boha pred vami presláveného mocami a zázrakmi a znameniami, ktoré skrze neho činil Boh medzi vami, ako aj sami viete, toho určenou radou a predzvedením Božím vydaného ste vzali a rukou bezbožných pripeli na kríž a zavraždili, ktorého Boh vzkriesil oprostiac bolesti smrti, ako aj nebolo možné, aby bol neudržaný. Lebo Dávid hovorí vzťahom na neho. Vždycky som videl pred sebou pána, lebo mi je popraviť si, aby som sa nepohol. Preto sa rozveselilo moje srdce a môj jazyk splesal. Áno, i moje telo bude stániť na nádeji, lebo nezanecháš mojej duše v ríši smrti, ani nedáš svojmu svetému vidieť porušenie. Dal si mi poznať cesty života a naplníš ma veselosťou so svojou tvárou. Mužovia, bratia. Patrí sa povedať vám prosto a smelo o patriarchovi Dávidovi, že i zomrel, i pochovali ho, a jeho hrob je u nás až do dnešného dňa. A teda súd s prorokom a vedia, že sa mu Boh zaviazal prísahou, že z plodu jeho bedier podľa tela vzbudí Krista a dosadí na jeho trón, a vidiac to vopred hovoril o zmrtvých v staní Kristovom, že ani nebola zanechaná jeho duša v ríši smrti, ani jeho telo, že nevidelo porušenia. Toho istého Ježiša vzkriesil Boh, čoho sme my všetci svetkami. Vyvýšený súd teda pravicou Božou a dostanúť zasľúbenie Svetého Ducha od Otca, vylial toto, čo vy teraz vidíte a čujete. Lebo Dávid nevstúpil na nebesia, ale on hovorí, riekol pán môjmu pánovi, seď po mojej pravici, dokiaľ nepoložím tvojich nepriateľov za podnož tvojich nôh. Nech teda vie istotne celý dom Izraelov, že i pánom, i Kristom ho učinil Boh, toho Ježiša, ktorého ste vy ukrižovali. Čo máme robiť? Čínte pokánie. 3000 veriacich. A keď to počuli, boli hlboko dojatí až do srdca a povedali Petrovi a ostatným apoštolom, čo máme robiť, mužovia bratia. A Peter im povedal, čínte pokánie a nech sa pokrstí jeden každý z vás na meno Ježiša Krista na odpustenie svojich hriechov a dostanete dar Svetého Ducha. Lebo vám patrí to zasľúbenie a vašim deťom a všetkým naširoko ďaleko, ktorých a koľkýchkoľvek si povolá Pán, náš Boh. A tiež aj inými viacerými slovami dôrazne svedčil a napomínal ich a hovoril. Zachráňte sa od tohoto pokolenia krivoľakého. A tak tí, ktorí ochotne prijali jeho slovo, dali sa pokrstiť a pripojilo sa toho dňa okolo troch tisícov duší. Pomery v prvej cirkvi Kristovej A zotrvávali v učení apoštolov a v spoločnom bratskom obcovaní a pri lámaní chleba a na modlitbách. A prišla bázeň na každú dušu a dialo sa mnoho zázrakov a divov skrze apoštolov. A všetci veriaci boli spolu a mali všetko spoločné. Aj statky a majetky predávali a delili ich všetkým, ako komu bolo treba. A každodenne zotrvávajúc jednomyselne v chráme a lámuc chlieb po domoch, brali pokrm v plesaní a v prostote srdca, chválili Boha a mali milosť u všetkého ľudu. A pán pridával cirkvi zachránených každý deň. Tretia kapitola Uzdravenie chromého. A Peter a Ján išli spolu hore do chrámu na modlitebnú hodinu 9. A práve niesli nejakého muža, ktorý bol chromý od života svojej matky a ktorého skladávali každý deň ku dveriam chrámu, zvaným krásnym, aby si pýtal almužnu od tých, ktorí vchádzali do chrámu. Teda ten, keď videl Petra a Jána, že majú vojsť do chrámu, prosil, aby mu dali almužnu. A Peter uprel na neho zrak i s Jánom a povedal, pozri na nás. A on hľadel pozorne na nich, očakávajúc, že dostane niečo od nich. Ale Peter povedal, striebra a zlata nemám, ale čo mám, to ti dám. V mene Ježiša Krista, toho Nazareckého, vstaň a choď. A chytil ho za pravú ruku a pozdvihol ho a na skutku mu spevnili nohy a členky a vyskočiac stal si a chodil a vošiel s nimi do chrámu chodiac a poskakujúc a chváliac Boha. A videl ho všetok ľud chodiť a chváliť Boha. A poznali ho dobre, že to bol on, ktorý to prosieval o almužnu a sedával pri krásnej bráne chrámovej a naplnení boli s desením a úžasom nad tým, čo sa mu to stalo. Peter káže Boh oslávil svojho syna. A keď sa uzdravený, ten predtým chromý držal Petra a Jána, zbehol sa k ním všetok ľud do dvorany zvanej Šalamúnovej celý predesený. A keď to videl Peter, odpovedal ľudu. Múžovia Izraeliti, čo sa tomu divíte? Alebo na nás prečo tak hľadíte, ako čo by sme to vlastnou mocou alebo zbožnosťou boli robili, aby chodil? Boh Abrahámov, Izákov a Jakobov, Boh našich otcov oslávil svojho syna Ježiša, ktorého ste vy, pravda, vydali a zapreli ste ho pred tvárou Piláta, kým on súdil, že sa má prepustiť. Ale vy ste zapreli toho svetého a spravodlivého a žiadali ste si, aby vám daroval muža vraha. A knieža života ste zabili, ktorého Boh vzkriesil z mŕtvych, čoho sme my svetkami. A na viere v jeho meno, tohoto, ktorého vidíte a znáte, utužilo jeho meno. A viera daná skrze Neho dala Mu toto úplné zdravie pred všetkými vami. A teraz, bratia, viem, že ste to urobili v nevedomosti, ako aj vaše kniežatá. A Boh, čo predzvestoval skrze ústa všetkých svojich prorokov, totiž, že Jeho Kristus bude trpieť, tak to splnil. A tak činte pokánie a obráťte sa, aby sa vytrali vaše hriechy, aby prišli časy občerstvenia od tváre pánovej, a aby poslal predurčeného vám Krista Ježiša, ktorého však musí prijať nebo, až do časov napravenia všetkého, o čom hovoril Boh, skrze ústa všetkých svojich svetých prorokov od veku. Lebo Mojžiš povedal Otcom, proroka vám vzbudí pán, váš Boh, z vašich bratov, ako mňa toho budete počúvať vo všetkom, čokoľvek vám bude hovoriť. A bude, že každá duša, ktorá by nepočúvala toho proroka, bude vyplienená z ľudu, a tak aj všetci proroci od Samuela a rad radom, ktorýkoľvek hovorili aj predzvestovali tieto dni. Vy ste synovia prorokov a zmluvy, ktorú uzavrel Boh s vašimi otcami, povediac Abrahámovi. A v tvojom semene budú požehnané všetky čelade zeme. A keď vzbudil Boh svojho služobníka Ježiša, najprv ho poslal vám, aby vám dobrorečil, keď sa jeden každý odvrátite od svojich zlých skutkov. Štvrtá kapitola Prenasledovanie Viac treba poslúchať Boha. A keď to hovoril ľudu, prišli na nich kňazi a veliteľ stráže chrámu i sadúceovia, ceovia, namrzení, pretože učia ľud a zvestujú Ježišovi vzkriesenie z mŕtvych a položili na nich ruky a vsadili ich do rána do žalára, lebo už bol večer. Ale mnohí z tých, ktorí počuli slovo, uverili a narastol počet mužov tak asi na 5 tisíc. A stalo sa na druhý deň, že sa zhromaždili ich kniežatá a starší a zákonníci do Jeruzalema, aj Annáš, najvyšší kňaz a Kajfáš, a Ján, a Alexander i všetci, koľko ich bolo z rodu najvyššieho kniaza, a postaviac ich do prostriedku, vypytovali sa. Akou mocou alebo v akom mene ste to vy Vtedy Peter, razom naplnený svetým duchom, im povedal: Kniežatá ľudu a starší Izraelovi, ak sme my dnes vyšetrovaní pre dobrodenie, učinené nemocnému človeku, že čím alebo kým je tento uzdravený? Nech vám je všetkým známe aj všetkému ľudu izraelskému, že menom Ježiša Krista, toho nazareckého, ktorého ste vy ktorého Boh vzkriesil z mŕtvych, tým tento tu stojí zdravý pred vami. To je ten kameň opovrhnutý vami staviteľmi, ktorý sa stal hlavou uhla. A nie je to v inom nikom spasenia, lebo ani nie je to iného mena pod nebom, ktoré by bolo bývalo dané niekomu medzi ľuďmi, v ktorom by sme mali byť spasení. A keď videli Petrovú smelosť, Jánovu, a spozorovali, že sú ľudia neučení a prostí, divili sa a poznali ich, že bývali s Ježišom. A keď videli s nimi stáť človeka toho uzdraveného, nemali čo proti ním povedať. A rozkázali, aby vyšli von z vysokej rady a radili sa medzi sebou a vraveli, čo urobíme týmto ľuďom. Lebo že sa stal zjavný div skrze nich je známe všetkým, ktorí bývajú v Jeruzaleme a nemôžeme to popierať. Ale aby sa to viacej nerozširovalo medzi ľudom, prísne im pohrozme, aby viacej v tom mene nehovorili niktorému človeku. A zavolajúc ich prikázali im, aby viac vôbec nehovorili ani neučili v mene Ježišovom. Ale Peter a Ján im odpovedali a riekli – Rozsúďte sami, či je to spravodlivé pred Bohom, aby sme vás poslúchali viac ako Boha. Lebo my nemôžeme nehovoriť o tom, čo sme videli a počuli. A oni, keď im ešte prihrozili, prepustili ich, nenájduc ničoho, ako by ich boli mohli potrestať pre ľud, lebo všetci oslavovali Boha nad tým, čo sa stalo. Lebo človek mal vyše 40 rokov, pri ktorom sa stal ten div uzdravenia. Učeníci velebia Boha v utrpení. A keď ich prepustili, prišli k svojim a porozprávali im všetko, čo im povedali najvyšší kňazi a starší. A oni, keď to počuli, jednomyselne pozdvihli hlas k Bohu a povedali Samovládca, ty, o Bože, ktorý si učinil nebo a zem i more i všetko, čo je v nich, ty, ktorý si povedal skrze ústa Dávida svojho služobníka, prečo zúria národy a ľudia zmýšľajú márne veci? postavili sa kráľovia zeme a kniežatá sa dovedna zišli proti hospodinovi a proti jeho pomazanému. Lebo sa naozaj zišli v tomto meste na tvojho svetého služebníka Ježiša, ktorého si pomazal Herodes a Ponský Pilát s pohanmi aj s izraelským ľudom, aby vykonali všetko, čo predurčila tvoja ruka a tvoja rada, aby sa stalo. A tak teraz, ó pane, pohliadni na ich hrozby, a daj svojim sluhom prosto a s celou smelosťou hovoriť tvoje slovo, kým ty vystrieš svoju ruku uzdravovať a aby sa deli divy a zázraky skrze meno tvojho svetého služobníka Ježiša. A keď sa pomodlili, zatriaslo sa miesto, kde boli zhromaždení a zrazu boli všetci naplnení svetým duchom a hovorili slovo Božie prosto a smelo. Jedno srdce, jedna duša. A toho množstva uverivších bolo jedno srdce a jedna duša. A ani jeden z nich nehovoril o ničom z toho, čo mal, že je to jeho vlastné, ale mali všetko spoločné. A apoštolovia vydávali s veľkou mocou svedectvo o v vstaní pána Ježiša a veľká milosť bola na nich na všetkých. Lebo ani nebolo nikoho medzi nimi núdzneho, lebo všetci, ktorí boli majiteľmi polí alebo domov, predávali ich a nosili peniaze za to, čo ktorí predali, a kládli k nohám apoštolov a rozdávalo sa každému podľa toho, ako to, ktorý potreboval. A Jozef, ktorému dali apoštolovia príjmeno Barnabáš, čo je v preklade syn potešenia, levita rodom z Cypru, majúc pole predal ho a doniesol peniaze a položil k nohám apoštolov. 5. kapitola Ananiáš a Zafíra Divi, a istý človek menom Ananiáš zo Zafírov, svojou ženou, predal nejaký majetok a kradmo uňal z útržených peňazí i s vedomím svojej ženy a doniesol nejakú čiastku a položil k nohám apoštolov. A Peter povedal, Ananiášu, prečo naplnil Satan tvoje srdce, aby si olúhal Svetého Ducha a uňal kradmo z peňazí za to pole? Či jazda nebolo tvoje, keď bolo nepredané? A keď bolo predané, tiež bolo v tvojej moci prečo si si uložil tú vec vo svojom srdci? Neluhal si ľuďom, ale Bohu. A keď počul Ananiáš tie slová, padol a vydal ducha. A prišla veľká bázeň na všetkých, ktorí to počuli. A čo mladší vstanúc upravili ho a vynesúc pochovali. A stalo sa tak asi o tri hodiny, že vošla i jeho žena, nevediac, čo sa stalo. A Peter jej odpovedal. Povedz mi, či ste za toľko predali to pole? A ona odpovedala, áno, za toľko. A Peter jej povedal, prečo ste sa zjednali pokúšať ducha pánovho? Hľa, nohy tí, ktorí pochovali tvojho muža, sú pri dveriach a vynesú i teba. A padla na skutku k jeho nohám a vydala ducha. A keď vošli mládenci, našli ju mŕtvu a vyniesli ju a pochovali k jej mužovi. A prišla veľká bázeň na celú cirkev a na všetkých, ktorí to počuli. A skrze ruky apoštolov dialo sa mnoho divov a zázrakov medzi ľuďom. A všetci boli jednomyselne v dvorane Šalamúnovej. A z ostatných sa im nikto neopovážil pripojiť, ale ľud ich zveleboval. A čím ďalej, tým viacej veriacich sa pridávalo pánovi, množstva mužov a žien, takže i na ulice vynášali nemocných a kládli na posteliach a na nosidlách, aby keď tade pôjde Peter, aspoň jeho tieň zatienil niektorého z nich. A schádzalo sa i množstvo z okolitých miest do Jeruzalema, ktorí niesli nemocných a takých, ktorých trápili nečistí duchovia a boli všetci uzdravení. Zase vo vezení Aniel ich vypustí. Tu povstal najvyšší kňaz a všetci, ktorí boli s ním, sekta to sadúceov, a boli naplnení závisťou a položili ruky na apoštolov a vsadili ich do obecného väzenia. Ale aniel pánov otvoril cez noc dvere žalára, vyviedol ich a povedal. Chodte a postaviať sa, hovorte v chráme ľudu všetky slová tohoto života. A keď to počuli, vošli nad ránom do chrámu a učili a prišiel najvyšší kňaz i tí, ktorí boli s ním, a zvolali vysokú radu i všetkých starších zo so synov Izraelových a poslali do väzenia, aby ich doviedli. Ale služobníci sta nenašli ich v žalári a tak sa navrátili a zvestovali a vraveli. Vezenie sme našli celé bezpečne zamknuté i strážených stáť vonku pri dveriach, ale keď sme otvorili, vnútri sme nenašli nikoho. A keď počuli tie slová, Rečený kňaz a veliteľ chrámu i najvyšší kňazi boli celý bezradný ohľadom nich nevediac, čo sa to mohlo stať. A kto si prišiel a oznámil im a vravel. Hľa, mužovia, ktorých ste vsadili do žalára, stoja v chráme a učia ľud. Vtedy odišiel veliteľ so služobníkmi a viedol ich, nie násilne, lebo sa báli ľudu, aby ich neukameňovali. A keď ich doviedli, postavili ich pred vysokú radu. A najvyšší kňaz sa ich opýtal a riekol. Či sme vám prísne neprikázali, aby ste neučili v tom mene? A hľa, naplnili ste Jeruzalem svojim učením a chcete na nás uviezť krv toho človeka. A Peter odpovedal i ostatní apoštolovia a riekli. Viac treba poslúchať Boha ako ľudí. Boh našich otcov skriesil Ježiša, ktorého ste vy zabili povesiac ho na drevo. Toho Boh povýšil svojou pravicou na veľvodcu a spasiteľa, aby dal Izraelovi pokánie a odpustenie hriechov. A my sme jeho svetkami v tých veciach i svetý duch, ktorého dal Boh tým, ktorí ho poslúchajú. Rada Gamalielova A oni, keď to počuli, zúrili a chceli ich zabiť. Ale povstal nejaký farizeus vo vysokej rade menom Gamaliel, učiteľ zákona, ktorého si veľmi vážil všetok ľud, a rozkázal, aby na chvíľu vyviedli ľudí von a povedal im Mužovia Izraeliti, majte sa na pozore pri týchto ľuďoch, čo máte robiť. Lebo nedávno pred týmito dňami bol povstal Teudas, ktorý hovoril o sebe, že je kto si, ktorému sa bolo pripojilo počtom okolo 400 mužov, ktorého potom zabili a všetci, ktorí ho poslúchali, sa rozprchli a vyšli na nič. Po ňom bol povstal Júdas Galilejský. Vodňoch popisu a odvrátil za sebou mnoho ľudu, ale aj ten zahynul. A všetci, ktorí ho poslúchali, boli rozptýlení. A čo doteraz hovorím vám, odstúpte od týchto ľudí a nechajte ich, lebo ak je tá rada z ľudí alebo to dielo, rozpadne sa. No ak je z Boha, nebudete ho môcť zničiť, aby ste snáď neboli nájdení ešte i ako takí, ktorí sa boria s Bohom. A poslúchli ho a zavolajúci apoštolov nabili ich a prikázali im, aby nehovorili v mene Ježišovom a prepustili ich. A oni išli spred tvári vysokej rady, radujúc sa, že boli učinení hodnými byť pohanení pre meno pána Ježiša. A neprestávali učiť každého dňa v chráme a po domoch a zvestovať Ježiša Krista. Šiesta kapitola Nepokoj pri obsluhe vdov, diakoni. Štefan A v tých dňoch, keď sa množili učeníci, povstalo reptanie helenistov proti Hebrejom, že pri každodennej obsluhe venuje sa ich vdová menej pozornosti. Vtedy si zvolali tí dvanácti množstvo učeníkov a povedali Nelúbi sa to, aby sme my opustili slovo Božie a obsluhovali stoly. A tak obzrite sa, bratia, po siedmých dobropovesných mužoch spomedzi seba, plných svetého ducha a múdrosti, ktorých ustanovíme k tejto práci, a my budeme snažne zotrvávať na modlitbe a v službe slova. A ľúbilo sa slovo všetkému množstvu. A vyvolili si Štefana, muža plného viery a svetého ducha, a Filipa a Prochóra a Nikanora, a Timóna a Parména a Mikuláša, antiochenského prozelitu ktorých postavili pred apoštolov a pomodliať sa vzložili na nich ruky. A slovo Bože rástlo, a počet učeníkov sa množil v Jeruzaleme veľmi. I veľký zástup kňazov bol poslušný viere. Štefan premáha v duchu a v múdrosti. A Štefan plný viery, milosti a moci, činil veľké zázraky a divy medzi ľuďom. Ale povstali niektorí z tej tzv. synagógy libertínov, Ciréňanov a aleksandríncov a z tých, ktorí boli z Cilície a z Ázie a dohadovali sa so Štefanom a nemohli odolať múdrosti a duchu, ktorým hovoril. Vtedy podhodili mužov, ktorí hovorili: Počuli sme ho hovoriť rúhavé slova proti Mojžišovi a proti Bohu a tak vzbúrili ľud i starších i zákonníkov a príduc na neho schvatli ho a zaviedli pred vysokú radu a postavili falošných svetkov, ktorí hovorili. Tento človek neprestáva hovoriť rúhavé slová proti tomuto svetému miestu a proti zákonu. Lebo sme ho počuli hovoriť, že ten nazarecký Ježiš zborí toto miesto a zmení obyčaje, ktoré nám podal Mojžiš. A všetci, ktorí sedeli vo vysokej rade, upreli na neho oči a videli jeho tvár, ako čo by tvár aniela. 7. kapitola Štefanová reč A najvyšší kňaz povedal, či je teda tomu tak? A on riekol, mužovia, bratia a otcovia, počujte, Boh slávy sa ukázal nášmu otcovi Abrahámovi, keď bol v Mezopotámii, prv ako býval v Chárane, a povedal mu, Výjdi zo svojej zeme a zo svojho príbuzenstva a poď do zeme, ktorú ti ukážem. Vtedy vyšiel zo zeme Chaldejov a býval v Chárane a očiar, keď zomrel jeho otec, ho presťahoval do tejto zeme, v ktorej teraz vy bývate. A nedal mu v nej dedičstva ani na stopu nohy. A zasľúbil, že mu ju dá do vlastníctva i jeho semenu po ňom vtedy, keď ešte nemal dieťaťa. A takto povedal Boh že totiž jeho semeno bude pohostínom v cudzej zemi. A zotročia ho a budú s ním zle nakladať 400 rokov. Ale národ, ktorému budú slúžiť, budem ja súdiť, povedal Boh, a potom výjdu a budú mi sveto slúžiť na tomto mieste. A dal mu zmluvu obriesky: a tak splodil Izáka a obrezal ho v 8. dňa, a Izák splodil Jakoba a Jakob 12. patriarchov a patriarchovia závidiac Jozefovi predali ho do Egypta, ale Boh bol s ním a vytrhol si ho zo všetkých jeho súžení a dal mu milosť a múdrosť pred faraónom, kráľom Egypta, a ustanovil ho za správcu nad Egyptom i nad celým svojím domom. Potom prišiel hlad na celý Egypt a na Kanán a veľké súženie a naši odcovia nenachádzali potravín. A keď počul Jakob, že je obilie v Egypte, vyslal najprv našich otcov. A po druhé sa dal Jozef poznať svojim bratom a faraón sa dozvedel o rode Jozefovom. Vtedy poslal Jozef povolať k sebe Jakoba svojho otca a celú svoju rodinu v 75 dušiach. A Jakob zišiel dolu do Egypta a zomrel on i naši otcovia a preniesli ich do Sychema a pochovali v hrobe, ktorý bol kúpil Abraham za cenu striebra od synov Emora, otca Sychemovho. Ale ako sa blížil čas zasľúbenia, ktoré s prísahou dal Boh Abrahámovi, rástol ľud a množil sa v Egypte, dokiaľ nepovstal iný kráľ nad Egyptom, ktorý neznal Jozefa. Ten prelistil náš rod a tak trápil našich otcov, že museli vyhadzovať svoje nemluvňatá, aby nezostali nažive. V tom čase sa narodil Mojžiš a bol krásny Bohu a chovali ho tri mesiace v dome jeho otca. A keď ho vyložili, zdvihla a vzala ho céra faraónova a vychovala si ho sebe za syna. A vyučili Mojžiša všetkej múdrosti egyptianov a bol mocný vo svojich slovách i skutkoch. A keď mu bolo 40 rokov, vzišlo na jeho srdce, aby navštívil svojich bratov, synov Izraelových. A vidiac, ktorého si z nich, že sa mu kryudí, zastal sa ho a pomstil toho, ktorému sa diala kryuda, zabijúc egyptiana a domnieval sa, že jeho bratia rozumejú, že im Boh skrze jeho ruku podáva záchranu. Ale oni neporozumeli. Potom nasledujúceho dňa sa im ukázal, keď sa vadili, a hnal ich k pokoju a povedal, mužovia, bratia ste, prečo si navzájom krivdíte? Ale ten, ktorý krivdil blížnemu, odsotil ho a povedal, kto teba ustanovil za knieža alebo za sudcu nad nami? Či ma ty chceš zabiť, ako si včera zabil toho egyptiana? A Mojžiš utiekol preto slovo a stal sa pohostínom v Madiansku, kde splodil dvoch synov. A keď sa naplnilo zase 40 rokov, ukázal sa mu aniel pánov na púšti vrchu Sinaj v plameni ohňa, vystupujúcom z A keď to videl Mojžiš, divil sa videniu a keď sa išiel podívať na to, povedal mu hlas pánov. Ja som boh tvojich otcov, boh Abrahámov, boh Izákov, a Boh Jakobov. A Mojži sa zhrozil, až sa triasol od strachu a neopovážil sa pozrieť. A pán mu povedal. Zozuj svoju obuv zo svojich nôh, lebo miesto, na ktorom stojíš, je svetá zem. Videl. Áno, videl som trápenie svojho ľudu, ktorý je v Egypte, a počul som ich vzdychanie a zostúpil som, aby som ich vyslobodil. A tak teraz poď, nech ťa pošlem do Egypta. Toho Mojžiša, ktorého zapreli povediac, kto teba ustanovil za knieža alebo za sudcu? Práve toho poslal Boh ako knieža a vykupiteľa prostredníctvom aniela, ktorý sa mu ukázal v kre. Ten ich vyviedol učiniať zázraky a divy v Egypte i na Červenom mori i na púšti a takto robil 40 rokov. To je ten Mojžiš, ktorý povedal synom Izraelovým. Proroka vám vzbudí pán, váš boh, spomedzi vašich bratov ako mňa. Toho budete poslúchať. To je ten, ktorý to bol v zbore ľudu na púšti za Nielom, ktorý mu hovoril na vrchu Sinaj i s našimi otcami, ktorý prijal živé slova, aby ich dal nám, ktorého nechceli poslúchať naši otcovia, ale ho odsotili a obrátili sa svojimi srdcami do Egypta, povediac Áronovi. Správ nám bohov, ktorí pôjdu pred nami – lebo ten Mojžiš, ktorý nás vyviedol z egyptskej zeme, nevieme, čo sa mu stalo. A spravili si v tých dňoch tela a obetovali modle obeť a veselili sa v dielach svojich rúk. Ale Boh sa odvrátil a vydal ich, aby slúžili nebeskému vojsku, ako je napísané v knihe prorokov. Či ste mi azda za 40 rokov doniesli bytné a iné obete na púšti dome Izraelov? A vzali ste a nosili stán Molochov a hviezdu svojho boha Remfana, podoby, ktorých ste si narobili, aby ste sa im klaňali, a preto vás presídlím tá za Babylon. Stán svedectva mali naši odcovia na púšti, ako bol nariadil ten, ktorý hovoril Mojžišovi, aby ho urobil podľa vzoru, ktorý bol videl. Ktorý to stán prevzali naši odcovia i vniesli s Jozuom do zeme, ktorá bola vlastníctvom pohanov ktorých Boh vyhnal z pred tvári našich otcov, čo tak trvalo až do dní Dávida, ktorý našiel milosť pred Bohom a prosil, aby smel nájsť príbytok Bohu Jakobovmu. A Šalamún mu vystavil dom. Ale najvyšší nebýva v chrámoch, učnených rukou, ako hovorí prorok. Nebo mi je trónom a zem pod nožou mojim nohám. Akýže mi vystavíte dom? hovorí pán. Alebo kde aké je miesto môjho odpočinku? Či toho všetkého neučinila moja ruka? Tvrdošíny a neobrezaného srdca aj uší. Vy sa vždycky protivíte Svetému Duchu ako vaši odcovia, tak aj vy. Ktoréhože s prorokov neprenasledovali vaši odcovia? a pobili tých, ktorí predzvestovali o príchode toho spravodlivého, ktorého ste sa vy teraz stali zradcami a vrahmi, ktorí ste vzali zákon na nariadenie anielov a nezachovali ste. Smrť Štefanova Saul A keď to počuli, bolo im, ako by ich bodol do srdca, a zúriac v hneve škrípali zubami na neho. A on súc plný svetého ducha uprel zrak do neba, a videl slávu Božiu a Ježiša stáť po pravici Božej a povedal, hľa, vidím nebesia otvorené a syna človeka stáť po pravici Božej. A oni skríkli veľkým hlasom, zapchali si uši a jednomyselne sa vrhli na neho a vyženúc ho von z mesta kameňovali. A svetkovia si zložili svoje rúcha k nohám mládenca, ktorý sa volal Saul. A kameňovali Štefana, ktorý volal na pána a hovoril – Pane Ježišu, príjmi môjho ducha. A skloniac kolená skríkol veľkým hlasom. Pane, nepočítaj im tohoto hriechu. A keď to povedal, usnul. A Saul súhlasil s jeho zabitím. 8. kapitola Prenasledovanie Saul hubí A toho dňa povstalo veľké prenasledovanie na církev, ktorá bola v Jeruzaleme, a všetci sa rozprechli po krajoch Judska a Samárie, krome apoštolov. A pobožní mužovia pochovali Štefana a plakali veľmi nad ním. A Saul len hubil cirkev vnikajúc do domov a vláčil mužov i ženy a dával ich do žalára. A tak tí, ktorí sa rozprechli, prešli každý svojou stranou a zvestovali slovo. Filip v Samárii Čarodejník Šimon a Filip zišiel do mesta Samárie a kázal im Krista. A zástupy jednomyselne pozorovali na to, čo hovoril Filip, čujúc a vidiac divy, ktoré činil. Lebo z mnohých, ktorí mali nečistých duchov, vychádzali duchovia a kričali veľkým hlasom. Aj mnohí porazení a chromí boli uzdravení. A povstala veľká radosť v tom meste. A nejaký muž menom Šimon prevádzal predtým v tom meste čary a plnil samársky národ úžasom hovoriac o sebe, že je kýmsi veľkým, na ktorého pozorovali všetci od malého až do veľkého a hovorili Tento je tou veľkou mocou Božou. A pozorovali na neho preto, že ich zadlý čas naplňoval úžasom svojimi čarami. Ale keď uverili Filipovi, ktorý im zvestoval o kráľovstve Božom a o mene pána Ježiša Krista, krstili sa mužovia a ženy. A uveril aj sám Šimon, a keď bol pokrstený, pridržal sa Filipa a vidiac, že sa dejú divy a veľké moci, žasol. A keď počuli apoštolovia, ktorí boli v Jeruzaleme, že Samária prijala slovo Božie, poslali k nim Petra a Jána, ktorí keď ta zišli, modlili sa za nich, aby dostali Svetého Ducha, lebo ešte nebol zostúpil na niektorého z nich, a boli len pokrstení v meno pána Ježiša. Vtedy vskladali na nich ruky a dostávali svetého ducha. A keď videl Šimon, že skladaním rúk apoštolov dáva sa svetý duch, doniesol im peniaze a povedal, dajte im mne tú moc, aby ten, na koho by som položil ruky, dostal svetého ducha. A Peter mu povedal, Tvoje peniaze nech sú ísť s tebou na zatratenie, pretože si sa domnieval, že dar Boží možno nadobudnúť si za peniaze. Nemáš dielu ani losu v tejto veci, lebo tvoje srdce nie je priame pred Bohom. Preto čiň pokánie z tejto svojej nešľachetnosti a pros pána, ak by ti azda mohol byť odpustený úmysel tvojho srdca, lebo vidím, že si v horkej žolči a v putách neprávosti. A Šimon odpovedal a riekol. Proste vy za mňa u pána, aby neprišlo na mňa nič z toho, čo ste povedali. A oni, osvedčiac dôrazne a pohovoriac slovo pánovo, vrátili sa do Jeruzalema a cestou zvestovali v mnohých samaritánskych mestečkách Evanílium. Etiópsky eunúch A aniel pánov prehovoril k Filipovi a povedal Vstaň, a choď smerom na poludnie, na cestu, ktorá vedie z Jeruzalema dolu do Gazy. Tá cesta je pustá. A vstal a išiel. A hľa! Videl muža Etiópa, eunúcha, veľmoža Kandáky, kráľovnej Etiópov, ktorý bol nad všetkými jej pokladmi a ktorý bol prišiel do Jeruzalema modliť sa a vracal sa a sedel na svojom voze a čítal proroka Izajáša. A duch povedal Filipovi: Prístup a pripoj sa k tomu vozu. A keď pribehol Filip, počul ho, že číta proroka Izajáša a povedal, a či aj rozumieš, čo čítaš? A on povedal, ako by som mohol rozumieť, keď by niekto nevyloží. A poprosil Filipa, aby vyšiel a sadol si s ním. A obsah písma, ktoré čítal, bol tento. Vedený bol ako ovca na zabitie, a ako sa baránok neohlási pred tým, kto ho strihá, tak neotvoril svojich úst. V jeho ponížení bol vyzdvihnutý jeho súd a jeho rod, kto vy rozpráva? Lebo jeho život sa berie zo zeme. A Eunúch odpovedal Filipovi a riekol. Prosím ťa, o kom to hovorí prorok, sám o sebe a či o niekom inom. Tu otvoril Filip svoje ústa a počnúc od tohoto písma zvestoval mu Ježiša. A ako tak išli cestou, prišli k akejsi vode a Eunuch povedal. Hľa, voda, čo mi prekáža dať sa pokrstiť? A Filip riekol, ak veríš celého srdca, slobodno. A odpovedal a riekol, verím, že Ježiš Kristus je syn Boží. A rozkázal vozu, aby postál a zišli obidvaja do vody Filip aj Eunuch a pokrstil ho. A keď vyšli z vody, duch pánov uchvátil Filipa a Eunúch ho viacej nevidel, lebo išiel svojou cestou radujúca. A Filip sa našiel v Azóte a chodiac zvestoval všetkým tým mestám Evangelium, až prišiel do Cezáre. 9. kapitola Obrátenie Saulovo a Saul ešte vždycky dýchal hrozbou a vraždou na učeníko pánových a išiel k najvyššiemu kňazovi a vyžiadal si od neho listy do Damašku na tamojšie synagógy, aby, ak by tam našiel niektorých mužov alebo ženy tej cesty, doviedol ich zviazaných do Jeruzalema. A v tom, čo išiel, stalo sa, že sa už blížil Damašku a zrazu ho obklúčilo svetlo z neba a padnúc na zem počul hlas, ktorý mu hovoril. Saule, Saule, prečo ma prenasleduješ? A on povedal, kto si, pane? A pán povedal, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Tvrdo ti bude proti ostňu sa vzpečovať. A on trasúc a desiat sa povedal, pane, čo chceš, aby som učinil? A pán jemu, vstaň a vojdi do mesta a povie sa ti, čo máš robiť. A mužovia, ktorí s ním spolu cestovali, stáli ohromení bez slova, ktorí síce hlas počuli, ale nevideli nikoho. Potom vstal Saul zo zeme, ale keď sa mu otvorili oči, nevidel nikoho. Vtedy ho pojali za ruku a voviedli do Damašku. A bol tak tri dní, čo nevidel a nejedol ani nepil. A bol nejaký učeník v Damašku menom Ananiáš, ktorému riekol pán vo videní. Ananiášu. A on povedal, tu som, pane. A pán zase jemu, vstaň a choď do ulice, ktorá sa volá Priama, a vyhľadaj v dome júdovom Saula menom Tarzenského, lebo hľa, modlí sa. A Saul videl vo videní muža menom Ananiáša, ktorý vošiel k nemu a položil na neho ruky, aby prezrel. A Ananiáš odpovedal, Pane, počul som od mnohých ľudí o tomto mužovi, ako mnoho zlého učinil tvojim svetým v Jeruzaleme. A má aj tu moc od najvyšších kňazov poviazať všetkých, ktorí vzývajú tvoje meno. Ale pán mu povedal, choď, lebo on mi je vyvolenou nádobou, aby zaniesol moje meno i pred pohanou, i pred kráľov, i pred synov Izraelových, lebo ja mu ukážem, ako mnoho musí on pretrpieť za moje meno. Ananiáš u Saula, Saul káže Krista. Vtedy odišiel Ananiáš a vošiel do domu a položiac na neho ruky povedal: Saule, bratu, pán ma poslal, Ježiš, ktorý sa ti ukázal na ceste, ktorou si išiel sem, aby si prezrel a bol naplnený svetým duchom. A hneď spadli z jeho očí ako čoby lupiny a prezrel na skutku a vstal a dal sa pokrstiť a prijal pokrm a posilnil sa a bol niekoľko dní s učeníkmi, ktorí boli v Damašku. A hneď hlásal v synagógach Ježiša Krista, že je on syn Boží. A žasli všetci, ktorí to počuli a vraveli. Či toto nie je ten, ktorý to hubil v Jeruzaleme tých, ktorí vzývajú to meno? A sem tiež prišiel na to, aby ich poviazaných odviedol pred najvyšších kňazov. Ale Saul čoraz mocnel a miatol dôvodmi židov, ktorí bývali v Damašku, dokazujúc, že on, Ježiš, je Kristus. Saula chcú zabiť. V Jeruzaleme. Barnabáš. A keď už bolo pominulo hodne dní, uradili sa medzi sebou Židia zabiť ho. Ale Saul zvedel o ich úklade. A striehli aj brány vodne i v noci, aby ho zabili. Ale učeníci ho pojali v noci a spustili cez múr spustiac ho po povraze v pletenci. A keď prišiel Saul do Jeruzalema, pokúšal sa pridružiť sa k učeníkom, ale sa ho báli všetci, pretože mu neverili, že by bol učeníkom. Ale Barnabáš ho pojal a zaviedol k apoštolom a porozprával im, ako videl na ceste pána a že s ním hovoril a ako v Damašku smelo hovoril v mene Ježišovom a bol s nimi vchádzajúc a vychádzajúc v Jeruzaleme. A hovoril smelo v mene pána Ježiša. A vravel a hádal sa s helenistami, a oni sa pokúšali zabiť ho. Ale keď o tom zvedeli bratia, zaviedli ho dolu do Cezáre a vyslali ho do Tarzu. A tak zbory po celom Judsku a po Galilei a po Samárii mali pokoj vzdelávajúca a chodiac v bázni pánovej a rozhojňovali sa útechou Svetého ducha. Peter uzdraví Eneáša a si Tabitu. A stalo sa, keď chodil Peter po nich po všetkých, že zišiel i k svetým, ktorí bývali v Lide. A našiel tam nejakého človeka menom Eneáša, ktorý už od 8 rokov ležal na posteli a ktorý bol porazený. A Peter mu povedal, Eneášu, Ježiš Kristus ťa uzdravuje. Vstaň a posteľ si. A hneď vstal a videli ho všetci, ktorí bývali v Lide a v Sárone, ktorí sa obrátili k pánovi. A v Jope bola istá učenica menom Tabita, čo znamená v preklade Dorkas, čiže Laň. Tá bola plná dobrých skutkov a milodarov, ktoré dávala. A stalo sa v tých dňoch, že onemocnela a zomrela. A keď ju umili, položili ju vo vrchnom príbytku. A keďže bola Lida blízko Jopy, a keď počuli učeníci, že je tam Peter, poslali k nemu dvoch mužov a prosili, neváhaj prísť až k nám. A Peter vstal a išiel s nimi. A keď ta prišiel, vyviedli ho do vrchného príbytku a obstúpili ho všetky tie vdovy plačúc a ukazovali sukne a plášte, ktoré im robila Dorkas, dokiaľ bola s nimi. Vtedy vyhnal Peter všetkých von a skloniac kolená modlil sa a obrátiac sa k mŕtvemu telu povedal – Tabita, vstaň. A ona otvorila oči a keď videla Petra, posadila sa. A on jej podal ruku a zodvihol ju. Potom zavolal svetých a vdovy a postavili ju pred nich živú. A zvedeli o tom po celej Jope a mnohí uverili na pána. A stalo sa, že zostal v Jope zahodne dní u istého Šimona Koželuha. 10. kapitola Cornelius A bol nejaký muž v Cezáre menom Cornelius, stotník z čaty zvanej Italskej, nábožný a bojaci sa Boha s celým svojim domom, ktorý dával ľudu mnoho almužien a vždy sa modlieval k Bohu. Ten videl zretelne vo videní vodne okolo 9. hodiny aniela Božieho, že vošiel k nemu a povedal mu. Cornelius. A on pozrel úpreným zrakom na neho a povedal prestrašený. Čo je, pane? A on mu povedal. Tvoje modlitby a tvoje almužny vstúpili na pamäť pred Bohom. A tak teraz pošli mužov do Jopy a zavolaj Šimona, ktorý má prímeno Peter. Ten pohostíni u nejakého Šimona Koželuha, ktorý má dom pri mori, a ten ti povie, čo máš robiť. A ako odišiel aniel, ktorý hovoril Korneliovi, Cornelius zavolal dvoch zo svojich čeladínov a jedného pobožného vojaka z tých, ktorí sa ho pridržali, a keď im porozprával všetko, poslal ich do Jopy. Peter vidí zjav. Nádoba z neba. Korneliovi poslovia. A druhého dňa, keď oni išli a blížili sa k mestu, vyšiel Peter na postrešie domu pomodliť sa okolo 6 hodiny. A veľmi zlačnel a chcel jesť. A kým oni hotovili, pripadlo na neho vytrženie a videl nebo otvorené, a že zostupuje na neho akási nádoba ako veľký obrus uviazaný za štyri rohy a spúšťajúci sa na zem, v ktorom boli všelijaké štvornohé zvieratá, zemské i divá zver i zemeplazy i nebecké vtáctvo. A prehovoril k nemu hlas. Vstaň, Petre, by a jedz. A Peter povedal. Nijakým činom, pane, lebo som nikdy nejedol ničoho obecného alebo nečistého. A hlas mu zase povedal po druhé. Toho, čo Boh očistil, ty nemaj za nečisté. A to sa stalo po tri razy a nádoba bola zase hneď vzatá hore do neba. A kým bol Peter sám v sebe v rozpakoch a rozmýšľal, čo má znamenať videnie, ktoré videl, Tuhľa mužovia poslaní od Kornelia, dopýtajúca na dom Šimona, zastali pri bráne. A zavolali a pýtali sa, či tam pohostíni Šimon s príjmenom Peter. A keď rozmýšľal Peter o videní, povedal mu duch. Hľa, traja mužovia ťa hľadajú. Ale vstaň, zídi a choď s nimi a nič nepochybuj, pretože som ich ja poslal. Keď potom zišiel Peter za mužmi, ktorí boli poslaní k nemu od Kornelia, Povedal, hľa, ja som ten, ktorého hľadáte. Aká je to príčina, pre ktorú ste prišli? A oni povedali, Stotní Kornelius, muž spravodlivý a bohabojný, a ktorému dáva celý židovský národ dobré svedectvo, dostal vo videní rozkaz od svetého aniela, aby ťa povolal do svojho domu a počul slova od teba. Peter u Kornelia Vtedy ich zavolal dovnútra a pohostil. A na druhý deň vstal Peter a vyšiel s nimi a išli s ním aj niektorí z bratov z Jopy. A druhého dňa vošli do Cezáre a Cornelius ich očakával, keď bol zvolal k sebe svojich príbuzných a blízkych priateľov. A keď už bol vošiel Peter a keď sa s ním stretol Cornelius, Cornelius padol k jeho nohám a klaňal sa. Ale Peter ho pozdvihol a povedal, vstaň, Veď i ja sám som človek. A zhovárajúc sa s ním, vošiel dnu a našiel mnohých, ktorí sa boli zišli. A povedal im: Vy viete, ako neslušné je človeku židovi pripojiť sa alebo pristúpiť k človeku z iného národa. Ale mne ukázal Boh, aby som nehovoril o niktorom človeku, že je obecný alebo nečistý. A preto som aj súd povolaný prišiel bez odporu. A tak sa pýtam, pre ktorú príčinu ste poslali pre mňa? A Cornelius povedal. Pred čtyrmi dňami som sa postil až do tejto hodiny a v deviatu hodinu som sa modlil vo svojom dome. A tu hľa razom sa postavil predo mnou muž vo skvelom rúchu bielom a povedal. Cornelius, tvoja modlitba je vyslyšaná a tvoje almužny sa spomenuli pred Bohom. Pošli teda do Jopy a povolaj Šimona, ktorý má príjmeno Peter. Býva v dome koželuha Šimona pri mori, ktorý, keď príde, rozpovie ti všetko. Nuž tak som na skutku poslal k tebe a ty si dobre urobil, že si prišiel. A tak teraz sme tu my všetci pred tvárou Božou, aby sme počuli všetko, čo ti je nariadené od pána. Petrova kázeň Vtedy otvoril Peter ústa a povedal v pravde poznávam, že Boh nehľadí na osobu, ale že v každom národe ten, kto sa ho bojí a činí spravodlivosť, je príjemný jemu. Slovo, ktoré poslal Boh synom Izraelovým, zvestujúc pokoj skrze Ježiša Krista a on je pánom všetkého, vy viete o tom, čo sa dialo po celom Judsku, počnúc od Galilei po krste, ktorý hlásal Ján, o Ježišovi z Nazareta, ako ho pomazal Boh svetým duchom a mocou, ktorý prešiel zem dobre činiac a uzdravujúc všetkých, ktorí boli premožení od diabla a držaní v jeho moci, pretože bol s ním Boh. A my sme svetkami všetkého, čo činil ako v krajine Židov, tak i v Jeruzaleme, ktorého i zabili povesiac ho na drevo. Toho Boh vzkriesil tretieho dňa a dal mu, aby sa zjavil, nie všetkému ľudu, ale svetkom, vopred vyvoleným od Boha, nám, ktorí sme s ním jedli a pili po jeho vstaní z mŕtvych. A prikázal nám, aby sme hlásali ľudu a dôrazne svedčili, že on je tým od Boha určeným sudcom živých aj mŕtvych. Jemu vydávajú svedectvo všetci proroci, že odpustenie hriechov dostane skrze jeho meno každý, kto verí v neho. Svetý duch zostúpi na veriacich z pohanov. A kým Peter ešte hovoril tieto slová, zostúpil svetý duch na všetkých, ktorí počúvali slovo. Vtedy úžasli všetci veriaci z obriesky, ktorí boli prišli s Petrom, že i na pohanov je vyliatý dar svetého ducha. Lebo ich počuli hovoriť jazykmi a velebiť Boha. Vtedy odpovedal Peter. Či potom môže niekto zabrániť vode, aby títo neboli pokrstení, ktorí prijali Svetého Ducha ako aj my? A rozkázali ich pokrstiť v mene pána Ježiša Krista. Vtedy ho prosili, aby zostal u nich niekoľko dní. 11. kapitola Peter vysvetľuje, prečo išiel k pohanom. Potom počuli apoštolovia a bratia v Júdsku, že i pohania prijali slovo Božie. A keď prišiel Peter hore do Jeruzalema, súdili sa s ním tí, ktorí boli z obriesky a vraveli. Vošiel si k neobrezaným mužom a jedol si s nimi. A Peter započal a vyložil im všetko radom a povedal. Ja som bol v meste Jope a modlil som sa. A videl som vo vytržení videnie, akúsi zostupujúcu nádobu ako veľký obrus spúšťajúci sa za štyri rohy z neba a prišla až ku mne, do ktorej, keď som dobre pozrel, Pozoroval som a videl štvornohé zvieratá zemské i divú zver, i zemeplazy i nebeské vtáctvo. A počul som mi hlas, ktorý mi hovoril. Vstaň, Petre, by a jedz. A povedal som. Nijakým činom, pane, lebo nikdy nevošlo do mojich úst nič obecného alebo nečistého. A hlas mi po druhé odpovedal z neba. Toto, čo Boh očistil, ty nemaj za obecné. A to sa stalo tri razy, a zase to bolo všetko vyťahnuté hore do neba. A hľa, v tú istú chvíľu traja mužovia sa dostavili k domu, v ktorom som bol, poslaný ku mne z Cezáré. A duch mi povedal, aby som šiel s nimi a nič nepochyboval, a išli so mnou aj títo šiesti bratia. A tak sme vošli do domu muža a rozprával nám, ako videl aniela vo svojom dome, ktorý sa postavil pred ním a povedal mu. Pošli do Jopy niekoľko mužov a zavolaj Šimona, ktorý má príjmeno Peter. A ten ti bude hovoriť slová, ktorými budeš spasený ty, aj celý tvoj dom. A v tom, keď som ja započal hovoriť, zostúpil Svetý duch na nich ako aj na nás, tam na počiatku, a rozpamätal som sa na slovo pánovo, ako hovoril. Ján krstil vodou, ale vy budete pokrstení Svetým duchom. Ak im teda dal Boh ten istý dar ako nám uveriuším na pána Ježiša Krista, ktože som bol ja, aby som bol mohol zabrániť Bohu? A keď to počuli, umlkli a oslavovali Boha a hovorili, teda aj pohanom dal Boh pokánie na život. Evanielium v Antiochii Barnabáš vyhľadá Saula Meno kresťan Agabus a tak tí, ktorí sa rozprchli presúženie, ktoré bolo povstalo za času Štefana, prešli až do Fenície a na Cyprus a do Antiochie, nehovoriac nikomu slova jedine Židom. A boli z nich niektorí mužovia Cyprania a Cyreňania, ktorí príduc do Antiochie, hovorili aj Helenistom, zvestujúc im pána Ježiša. A ruka pánova bola s nimi. A uveril veľký počet duší a obrátil sa k pánovi. A dopočula sa o tom církev v Jeruzaleme, a vyslali Barnabáša, aby prešiel až do Antiochie, ktorý, keď prišiel a uvidel tú milosť Božiu, zaradoval sa a napomínal všetkých, aby v predsavzatí srdca zotrvali verný pánovi, pretože bol dobrý muž a plný svetého ducha a viery. A veľký zástup bol pridaný pánovi. Potom odišiel Barnabáš do Tarzu vyhľadať Saula a keď ho našiel, doviedol ho do Antiochie. A stalo sa tak, že sa celý rok schádzali v tamojšom zbore a učili veľký zástup a stalo sa aj to, že v Antiochii najprv nazvali učeníkov kresťanmi. A v tých dňoch boli prišli proroci z Jeruzalema do Antiochie. A jeden z nich, ktorému bolo meno Agabus, vstal a predzvestoval znakmi skrze ducha, že bude veľký hlad po celej zemi, ktorý aj potom bol za cisára Klaudia a z učeníkov jeden každý z nich si zaumienili, že podľa toho, ako je ktorý zámožný, pošlú cieľom služby podporu bratom, ktorí bývajú v Judsku, čo aj urobili pošlúc to na starších po Barnabášovi a po Saulovi. 12. kapitola Herodes stal Jakoba Petrovo vyslobodenie V tom čase priložil kráľ Herodes ruky trápiť niektorých z cirkvy a zabil Jakoba brata ho mečom. A keď videl, že sa to ľúbilo Židom, umienil si zajať ešte i Petra. A boli to dni nekvasených chlebov, ktorého aj chytil a vsadil do žalára, oddajúc ho štyrom štvorkám vojakov, aby ho strážili, chcúc ho po veľkej noci vyviezť ľudu. A tak bol Peter strážený v žalári, ale cirkev sa napnute modlila Bohu za neho. A v tú noc, keď ho už mal Herodes predviesť, Spal Peter medzi dvoma vojakmi zviazaný dvoma reťazami a strážcovia pred odvermi strážili žalár. A tu hľa. Aniel pánov sa postavil k nemu a svetlo sa zablesklo v príbytku. A udrel Petra do boku, zobudil ho a povedal Vstaň rýchle. A jeho reťaze mu spadli z rúk. A aniel mu povedal Opáš sa a podviaž si svoje sandále. A urobil tak. A povedal mu, hoď na seba svoj plášť a poď za mnou. A výjdúc išiel za ním a nevedel, že je to skutočnosť, čo sa to dialo skrze aniela, ale sa domnieval, že vidí videnie. A keď prešli prvú stráž i druhú, prišli k železnej bráne, ktorá vedie do mesta a ktorá sa im otvorila sama od seba. A keď vyšli, prešli jednu ulicu a hneď odišiel aniel od neho. A Peter, keď prišiel k sebe, povedal... Teraz viem skutočne, že pán poslal svojho aniela a vytrohol ma z ruky Herodesovej a zo všetkého očakávania židovského ľudu. A uvedomiaci vec prišiel k domu Márie, matky Jánovej, ktorý má príjmeno Marek, kde boli mnohí zromaždení a modlili sa. A keď zaklopal Peter na dvere brány, prišlo dievča menom Rodé naslúchnuť, kto je. A keď poznala hlas Petrov, od radosti neotvorila brány, ale vbehla a zvestovala, že Peter stojí pred bránou. Ale oni jej povedali, blázniš. No ona pevne tvrdila, že je tak. A oni potom vraveli, jeho aniel je. Ale Peter len stále klopal a keď konečne otvorili, videli ho a úžasli. No on im pokynul rukou, aby mlčali a porozprával im, ako ho pán vyviedol zo žalára a povedal, oznámte to Jakobovi i bratom. A potom, vydúc, odišiel na iné miesto. A keď nastal deň, bolo nemalé vzrušenie medzi vojakmi, čo sa stalo s Petrom. A keď ho hľadal Herodes a nenašiel, vyšetril strážcov a rozkázal ich odviesť. Potom odišiel z Judska dolu do Cezáre a tam sa zdržoval. Herodesova hrozná smrť A Herodes sa veľmi hneval na Tíranov a sidoncov, ale prišli jednomyselne k nemu a naklonili si blasta komorníka kráľovho, a prosili o pokoj, pretože ich kraj bol zaopatrený potravou z kráľovskej zeme. Potom na určený deň sa obliekol Herodes do kráľovského rúcha, sadol na prestol a povedal k ním reč. A ľud privolával. To je hlas Boží a nie hlas človeka. Ale aniel pánov ho na skutku ranil za to, že nedal slávy Bohu a dali sa ho žrať červy a zomrel. A slovo Božie rástlo a rozmáhalo sa. A Barnabáš a Saul, keď vykonali službu, vrátili sa z Jeruzalema a pojali so sebou i Jána, ktorý mal príjmeno Marek. 13. kapitola Svetý duch oddelí k práci Barnabáša a Saula. Pavlova prvá misijná cesta. Sergius Paulus. Elimas. A boli v Antiochii v tamojšom zbore niektorí proroci a učitelia, Barnabáš a Šimon, zvaný Niger, a Lucius Cirenenský a Manahen, ktorý bol vychovaný s tetrarchom Herodesom a Saul. A keď slúžili pánovi a postili sa, povedal svätý duch, nože mi oddelte Barnabáša a Saula k ku ktorému som ich povolal. Vtedy, keď sa boli postili, pomodlili sa a položili na nich ruky a prepustili ich. A oni teda súd vyslaný od svätého ducha prišli dolu do Seleucie a odtiaľ sa odplavili na Cyprus. A keď prišli do Salamíny, zvestovali slovo Božie v synagógach židov a mali so sebou i Jána za služobníka. A keď prešli celý ostrov až do Pafu, našli tam akéhosi čarodejníka, falošného proroka, žida, ktorému bolo meno Bariezus, ktorý bol s prokonzulom Sergiom Pavlom, rozumným tomužom. Ten si zavolal Barnabáša a Saula a hľadal počuť slovo Božie. Ale sa im protivil Elimas, čarodejník, lebo tak sa prekladá jeho meno, a hľadal odvrátiť prokonzula od viery. Ale Saul, ktorý sa volá i Pavel, zrazu naplnený svetým duchom, pozrel úprene na neho a povedal: O ty plný všetkej lsti a každej nešľachetnosti, synu diablov, nepriateľu každej spravodlivosti, či neprestaneš prevrácať priame cesty, pánové? A teraz hľa ruka pánova príde na teba a budeš slepý a nebudeš vidieť slnka do času. A na skutku pripadla na neho mrákava a tma. A chodiac do okola hľadal, kto by ho viedol za ruku. Vtedy, keď videl prokonzul, čo sa stalo, uveril a žasol nad učením pánovým. Ján odíde. V pisíckej Antiochii. Potom Pavel a tí, ktorí boli s ním, odplavili sa z Pafu a prišli do Pergy v Pamfílii. A Ján odišiel od nich a navrátil sa do Jeruzalema. A oni, prejdúc krajom z Pergy, prišli do Pisíckej Antiochie. A v sobotný deň vošli do synagógy a sadli si. A po prečítaní zákona a prorokov poslali k ním predstavení synagógy a kázali povedať. Mužovia bratia, ak máte nejaké slovo napomenutia pre ľud, hovorte. Pavlova kázeň Vtedy vstal Pavel, pokynul rukou a povedal Mužovia Izraeliti a vy, ktorí sa bojíte Boha, počujte. Boh tohoto izraelského ľudu si vyvolil našich otcov a povýšil ľud, keď pohostínil v cudzine v egyptskej zemi a s výsostným ramenom ich vyviedol z nej a tak asi 40 rokov znášal ich obyčaje na púšti a vyhľadiať sedem národov v kananejskej zemi, ich zem im podelil losom. Potom tak asi 450 rokov im dával sudcov až po proroka Samuela. A od toho času si žiadali kráľa a Boh im dal Saula, syna Kíšovho, muža z pokolenia Beniaminovho, 40 rokov. A keď ho odstránil, vzbudil im Dávida za kráľa, ktorému aj vydal svedectvo a povedal o ňom. Našiel som Dávida, syna Jeseho, muža podľa svojho srdca, ktorý vykonáva každú moju vôľu. Z jeho semena vzbudil Boh podľa zasľúbenia Izraelovi spasiteľa Ježiša, keď už driev Ján pred jeho vystúpením vopred kázal všetkému ľudu izraelskému krst pokáňa. A keď už Ján dokonával svoj beh, povedal: Ja nie som ten, o kom sa domnievate, že som. Ale hľa, za mnou ide ten, ktorému nie som hoden rozviazať obú jeho nôh. Mužovia, bratia, synovia rodu Abrahámovho a ktorí sa medzi vami boja Boha, vám je poslané slovo tohoto spasenia. Lebo tí, ktorí bývajú v Jeruzaleme, a ich kniežatá nepoznajúco ho odsúdili ho a tak hlasy prorokov, ktoré čítajú každú sobotu, naplnili. A hoci nenašli nejakej príčiny smrti, prosili Piláta, aby ho zabili. A keď dokonali všetko, čo je napísané o ňom, sňali ho z dreva a položili ho do hrobu. Ale Boh ho vzkriesil z mŕtvych, ktorý sa potom za viacej dní ukazoval tým, ktorí s ním boli prišli z Galilei, hore do Jeruzalema a ktorí sú teraz jeho svetkami ľudu. Aj my vám zvestujeme o tom zasľúbení, ktoré dostali otcovia. Že ho Boh naplnil ich deťom, nám, vzkriesiac Ježiša z mŕtvych, ako je aj v druhom žalme napísané. Môj syn si ty, ja som ťa dnes splodil. A že ho vzkriesil z mŕtvych a že sa nemá viacej navrátiť k porušeniu, takto povedal. Dám vám sveté a verné veci Dávidové. A preto aj inde hovorí. Nedáš svojmu svetému vidieť porušenie. Lebo Dávid poslúžiac rade Božej vo svojom pokolení zosnul a bol priložený ku svojim otcom a videl porušenie, ale ten, ktorého Boh vzkriesil, nevidel porušenia. Nech vám je teda známe, mužovia bratia, že skrze toho sa vám zvestuje odpustenie hriechov a od všetkého, od čoho ste v zákone Mojžišovom nemohli byť ospravedlnení, v ňom sa ospravedlňuje každý, kto verí. A tak teda hľadte, aby neprišlo na vás to, čo je povedané v prorokoch. Vidzte vy pohrdači, divte sa a zmiznite, lebo ako nám dielo za vašich dní, dielo, ktorému neuveríte, keby vám niekto rozprával o ňom. A keď vychádzali zo synagógy židov, prosili pohania, aby im nasledujúcu sobotu rozprávali tie isté slová. A keď sa rozišlo zhromaždenie, Mnohí zo Židov a z nábožných prozelitov išli za Pavlom a Barnabášom, ktorí hovorili s nimi a mali ich na to, aby trvali v milosti Božej. A nasledujúcu sobotu sa zhromaždilo skoro celé mesto počuť slovo Božie. Ale keď videli Židia zástupy, naplnení boli závisťou a protirečili tomu, čo hovoril Pavel, protirečili a rúhali sa. Vtedy povedali prosto a smelo Pavel a Barnabáš, vám sa muselo najprv hovoriť slovo Božie, ale keď ho odmietate a seba nesúdite za hodných väčšného života, hľa, obraciame sa k pohanom. Lebo nám tak prikázal pán, keď povedal: Položil som ťa za svetlo národom, aby si bol spasením až do posledného kraja zeme. Keď to počuli pohania, radovali sa a oslavovali slovo pánovo a uverili všetci, koľko ich bolo odriadených do väčšného života a slovo pánovo sa roznášalo po celej krajine. Ale Židia vzbúrili nábožné popredné ženy i predných mesta a vzbudili prenasledovanie na Pavla a na Barnabáša a vyhnali ich zo svojho kraja. A oni, vytrasúc na nich prach svojich nôh, prišli do ikonia. A učeníci boli naplňovaní radosťou a svetým duchom. 14. kapitola V Ikoniu, v listre a v derbe a stalo sa vykonujú, že vošli tým istým spôsobom do synagógy Židov a hovorili tak, že uverilo veľké množstvo i Židov, i Grékov. Ale Židia, ktorí neposlúchali, vzbúrili a rozdráždili duše pohanov proti bratom. No strávili tam dlhý čas a hovorili smelo pri pomoci pána, ktorý vydával slovu svojej milosti svedectvo a dával, aby sa diali divy a zázraky skrze ich ruky. A rozdvojilo sa množstvo mesta, Jedni boli so Židmi a druhí za poštolmi. A keď urobili ako pohania, tak i Židia so svojimi pohlavármi útok, aby ich stríznili a ukameňovali, oni spozorujúc to utiekli dolu do miest Likaunie, do Listry a Derby a do okolia a evangelizovali tam. Chromí uzdravený Pavla kameňujú A v Listre sedával nejaký muž, nevládny nohami, ktorý bol chromý od života matky a ktorý nikdy nechodil. Ten počúval Pavla hovoriť, ktorý uprene pozrel na neho a vidiať, že má vieru, aby bol uzdravený, povedal veľkým hlasom: Vstaň a postav sa rovný na svoje nohy. A vyskočil a chodil. A keď videli zástupy, čo učinil Pavel, pozdvihli svoj hlas a vraveli polikaunicky: Bohovia spodobnení ľuďom k nám zostúpili. A volali Barnabáša Jupiterom, a Pavla Merkuriom, pretože on viedol slovo. A kniaz Jupiterov, ktorý bol pred ich mestom, doviedol býkov a doniesol vence k bránam a chcel so zástupmi obetovať. Ale keď to počuli apoštolovia Barnabáš a Pavel, roztrhli svoje rúcha, vybehli medzi zástup, kričali a vraveli. Mužovia, čo to robíte? Aj my sme ľudia, ktorí trpíme podobné neresti ako vy ktorý vám zvestujeme evanílium, aby ste sa obrátili od týchto márností k živému Bohu, ktorý učinil nebo i zem i more i všetko, čo je v nich, ktorý v prešlých pokoleniach nechal všetky národy ísť ich cestami, hoci aj nenechal seba bez svedectva činiac dobre, dávajúc nám dažde z neba a úrodné časy, naplňujúc nás pokrmom a naše srdcia veselosťou. A to hovoriac len len, že zdržali zástupy, aby im neobetovali. Ale na to prišli Židia z Antiochie a z Ikonia a naviedli zástupy a ukameňujúc Pavla vliekli ho von z mesta domnievajúca, že zomrel. Ale keď ho obstúpili učeníci, vstal a vošiel do mesta. A druhého dňa vyšiel s Barnabášom do derby. Návrat Upevňovanie učeníkov Zriadenie zborov a keď dozvestovali tomu mestu Evanielium a získali mnohých zaučeníkov, navrátili sa do Listry, do Ikonia a do Antiochie, upevňujúc duše učeníkov a napomínajúc ich, aby trvali vo viere a hovorili, že musíme cez mnohé súženia vojsť do kráľovstva Božieho. A keď im vyvolili starších po zboroch a vše sa pomodlili s pôstom, poručili ich pánovi, v ktorého uverili. A keď prešli Pisídiu, prišli do Pamfílie. A keď dohovorili slovo v Perge, zišli do Atalie a odtiaľ sa odplavili do Antiochie, odkiaľ boli oddaní milosti Božej gudielu, ktoré vykonali. A keď prišli a zhromaždili zbor, zvestovali, čo všetko učinil s nimi Boh a že otvoril pohanom dvere viery. A boli tam nie malý čas s učeníkmi. 15. kapitola. Spor o obriesku. A prišli niektorí z Judska dolu a učili bratov, že vraj ak sa neobrežete podľa obyčaje Mojžišovej, nemôžete byť spasení. A keď preto povstala vzbura a nevelá hádka Pavlovi a Barnabášovi s nimi, ustanovili, aby Pavel a Barnabáš a ešte niektorí iní z nich išli k apoštolom a starším hore do Jeruzalema o tento spor. A oni teda vypravadení súd od zboru išli cez Feníciu a Samáriu, rozprávajúc o obrátení pohanov a pôsobili všetkým bratom veľkú radosť. A keď prišli do Jeruzalema, boli prijatí od zboru aj od apoštolov, aj od starších a zvestovali, čo všetko učinil s nimi Boh. Ale vraj povstali niektorí zo sekty farizeov, ktorí uverili a hovoria, že sa musia obrezovať a že sa im má prikázať, aby zachovávali zákon Mojžišov. Vtedy sa zišli apoštolovia a starší, aby videli a uvážili o tej veci. A po mnohom dohadovaní sa povstal Peter a povedal im. Mužovia, bratia, vy viete, že si Boh od dávnych dňov vyvolil medzi nami, aby skrze moje ústa počuli pohania slovo Evanielia a uverili. A Boh, ktorý zná srdce, im dal svedectvo, dajúc im Svetého Ducha ako i nám, a neurobil nejakého rozdielu medzi nami a medzi nimi, očistiať vierou ich srdcia. A tak teraz, čo pokúšate Boha chcúc vzložiť jarmo na krk učeníkom, ktoré ani naši odcovia, ani my sme nevládali uniesť? Ale veríme, že skrze milosť pána Ježiša Krista budeme spasení na ten istý spôsob ako aj oni. A umlklo všetko množstvo, a počúvali Barnabáša a Pavla, ktorí vyprávali, aké mnohé divy a zázraky činil Boh skrze nich medzi pohanmi. A keď umlkli, odpovedal Jakob a povedal. Mužovia, bratia, počujte ma. Šimon práve rozprával, ako Boh najprv pohliadol, aby vzal z pohanou ľud na svoje meno. A s tým sa zrovnávajú slová prorokov, ako je napísané. Potom sa navrátim, a zase vystavím padlý stán Dávidov i jeho zboreniny znova vybudujem a postavím ho rovno, aby pozostalí z ľudí vyhľadali pána i všetky národy, nad ktorými bolo vzývané moje meno, hovorí pán, ktorý činí toto všetko. Známe sú Bohu od veku všetky jeho diela. Preto ja súdim neznepokojovať tých, ktorí sa s pohanou obracajú k Bohu, ale napísať im, aby sa zdržali od poškvrn modiel a od smilstva, od zaduseného a od krvi. Lebo Mojžiš má od dávnych pokolení po mestách tých, ktorí ho hlásajú, a číta sa po synagógach každú sobotu. Vtedy sa videlo za dobré apoštolom a starším s celou cirkvou vyvoliť si spomedzi seba mužov a poslať ich do Antiochie s Pavlom a Barnabášom, Júdu zvaného Barsabáša a Sílasa, mužov vedúcich medzi bratmi a napísali po nich toto. Apoštolovia a starší a bratia pozdravujú bratov z Pohanov, bratov, ktorí sú v Antiochii, Sýrii a Cilícii. Pretože sme počuli, že niektorí z nás výjduť z vás rečami a rozvracajú vaše duše hovoriac, že sa musíte obrezovať a zachovávať zákon, ktorým sme toto nenaručili, videlo sa nám za dobré čím na jednu myseľ, vybrať si mužov a poslať ich k vám s našimi milovanými, s Barnabášom a Pavlom s ľuďmi to, ktorí vydali svoje životy za meno nášho pána Ježiša Krista. Poslali sme teda Júdu a Sílasa, ktorí aj sami úsne povedia to isté. Lebo za dobré sa videlo Svetému Duchu i nám neuvaľovať na vás viacej nejakého bremena, krome toho nevyhnutne potrebného. Zdržovať sa od obetovaného modlám, od krvi, od zadusaného a od smilstva, čoho keď sa budete veľmi vystýhať, budete dobre robiť. Buďte zdraví! Poslovia v Antiochii: Sílas. A tak oni súd prepustení prišli dolu do Antiochie a zhromaždiac množstvo podali list. A keď prečítali, zaradovali sa potešeniu. A Júdas a Sílas, ktorí boli aj sami prorokmi, napomínali bratov mnohými slovami a upevňovali. A keď tam pobudli nejaký čas, boli prepustení od bratov spokojom k tým, ktorí ich poslali. Ale sílasovi sa videlo za dobré zostať tu. A Pavel a Barnabáš držovali sa v Antiochii, učiac a zvestujúc aj s mnohými inými slovo pánovo. Barnabáš sa rozíde s Pavlom. Pavlova druhá cesta misijná. A po niekoľkých dňoch povedal Pavel Barnabášovi: Nože sa vráťme a ponavštevujme svojich bratov po všetkých mestách, v ktorých sme zvestovali slovo pánovo a vidzme, ako sa majú a Barnabáš radil, aby pojali so sebou i Jána, zvaného Marka. Ale Pavel uznával za správne nepojímať so sebou toho, ktorý odišiel od nich z Pamfílie a nejšiel s nimi k dielu. A z toho povstalo také roznietenie, že sa rozišli a že Barnabáš pojal so sebou Marka a odplavil sa do Cypru. A Pavel si zvolil k sebe Sílasa a odišiel tiež porúčený súd od bratov milosti pánovej a chodil po Sýrii a Cilícii a upevňoval zbory. 16. kapitola Pavel pojme so sebou Timotea. A prišiel aj dolu do derby a do listry. A hľa, bol tam nejaký účeník menom Timoteus, syn nejakej veriacej ženy židovky a oca Gréka, ktorému dávali bratia, ktorí boli v listre a v ikoniu dobré svedectvo. Toho chcel Pavel, aby išiel s ním na cesty a pojmúc ho, obrezal ho pre židov, ktorí boli po tých miestach, lebo všetci vedeli o jeho otcovi, že bol Grék. A ako chodili po tých mestách, vydávali im zachovávať ustanovenia usúdené od apoštolov a od starších, ktorí boli v Jeruzaleme. A tak pevneli zbory vo viere a množili sa hojne počtom čo deň. Cesta do Európy cez Troádu. a keď prešli Frígiu a Galackú krajinu, pretože im Svetý Duch zabránil hovoriť slovo v Ázii, prišli k Mízii a pokúšali sa ísť do Bitínie, ale im nedal duch Ježišov. A obíduc Míziu, zišli dolu do Troady. A tam sa ukázalo Pavlovi cez noc videnie. Akýsi muž, macedonec, stál, prosil ho a hovoril, prejdi do Macedonie a pomôž nám. A ako videl videnie, Hneď sme hľadali možnosť odísť do Macedónie, vyrozumievajúc, že nás tá povolal pán, aby sme im zvestovali evanílium. A teda odplavili sme sa z Troady a doplavili sme sa rovným brehom do Samotrákie a druhého dňa do Neapolis. Filipy, Lydia. A odtiaľ do Filip, ktoré sú prvým mestom osadným tej časti Macedonie, a boli sme v tomto meste niekoľko dní. A v sobotný deň sme vyšli za bránu mesta Grieke, kde obyčajne bývala modlitba. A sadnúci hovorili sme so ženami, ktoré sa boli zišli. A počúvala nejaká žena menom Lydia, ktorá predávala purpur z mesta Tiatýr, bojaca sa Boha, ktorej pán otvoril srdce, aby pozorovala na to, čo hovoril Pavel. A keď bola pokrestená i jej dom, prosila a hovorila, ak ste súdili o mne, že som verná pánovi, tak vojdite do môjho domu a zostaňte. A prinútila nás. Veštica Pavel a Sílas v žalári A stalo sa, keď sme išli na modlitbu, že sa stretla s nami akási dievčina, ktorá mala vešteckého ducha a ktorá veštením poskytovala svojim pánom veľký zárobok. Tá chodila za Pavlom a za nami, kričala a hovorila – Títo ľudia sú sluhami najvyššieho Boha, ktorý vám zvestujú cestu spasenia. A to robila za mnoho dní. Ale Pavel s nevôľou to nesúc obrátil sa a povedal duchu. Rozkazujem ti v mene Ježiša Krista, aby si vyšiel z nej. A vyšiel v tú istú hodinu. Ale keď videli jej páni, že vyšla nádej ich zárobku, pochytili Pavla a Sílasa a vliekli ich na tržisko pred náčelníkom mesta a dovedúc ich pred veliteľov povedali – Títo ľudia sú z Židia búria naše mesto a zvestujú obyčaje, ktoré sa nám nesluší prijať ani podľa nich robiť, Rímanom. Tu povstal spolu proti nim aj zástup a velitelia strhajúc z nich rúcho velili palicovať. A keď im už boli zadali mnoho rán, vsadili ich do vezenia a strážnemu vezenia prikázali, aby ich dobre strážil. A on, dostanúc taký príkaz, vsadil ich do vnútorného vezenia, a pre bezpečnosť nohy im zovrel doklady. Ale o polnoci Pavel a Síla z sa spievali Bohu chvály a väzni ich počúvali. A zrazu povstalo veľké zemetrasenie, takže sa pohli základy žalára a na skutku sa otvorili všetky dvere a všetkých putá sa uvolnili. A keď sa prebudil strážny žalára a videl dvere žalára poutvárané, vyťahol meč a chcel sa zabiť domnievajúca, že väzni ušli. Ale Pavel zavolal veľkým hlasom a povedal: Neurob si ničoho zlého, lebo sme všetci tu. A keď si vypítal svetlo, skočil dovnútra a trasúca padol pred Pavla a Sílasa a vyvedúc ich von povedal: Pánovia, čo mám činiť, aby som bol spasený? A oni povedali: Uver v pána Ježiša Krista a budeš spasený ty, aj tvoj dom a hovorili mu slovo pánovo i všetkým, ktorí boli v jeho dome. A pojal ich v tú hodinu nočnú, umilý od rán a bol na skutku pokrstený on i všetci jeho domáci. A vyviedol ich hore do svojho domu a predložil im stôl a plesal s celým domom uveriac Bohu. A keď bol deň, poslali veliteľia hajdúchov s odkazom prepustitých ľudí. A strážny žalára oznámil slová Pavlovi. Veliteľia vraj poslali hajdúchov, aby som vás prepustil. Tak teraz výjdite a choďte v pokoji. Ale Pavel im povedal. Najprv nás Rimanov, verejne a neodsúdených nabili a vrhli do vezenia. A teraz nás tajne vyháňajú? Nie. Ale nech sami prídu a vyvedú nás. A hajdú si oznámili tie slová veliteľom. A báli sa, keď počuli, že sú Rimania. A prišli a prosili ich, a vyvedúc žiadali, aby vyšli z mesta. A keď vyšli z väzenia, vošli k Lidii a vidiac bratov, potešili ich a vyšli. 17. kapitola V Tesalonike a v Bereji A precestujúc Amfipolis a Apolóniu, prišli do Tesaloniky, kde bola synagóga Židov. A Pavel podľa svojej obyčaje vošiel k nim. A po tri soboty hovoril s nimi spísem, otváral ich a predkladal, že Kristus musel trpieť a vstať z mŕtvych a že toto je Kristus Ježiš, ktorého vám ja zvestujem. A niektorí z nich uverili a boli losom božím pridelení Pavlovi a Sílasovi i bohabojných Grékov veľké množstvo i popredných žien nemalý počet. Ale neveriaci židia zapálený súd s závisťou, pribrali si niekoľko potrhu sa potulujúcich zlých mužov, zohnali zástup a pobúrili mesto urobiac útok na dom Jázonov, hľadali ich vyviesť pred ľud. A keď ich nenašli, vliekli Jázona a niektorých bratov k náčelníkom mesta a kričali. Títo, ktorí búria celý svet, prišli aj sem a Jázon ich prijal. A títo všetci robia proti nariadeniam cisára hovoria že je iný kráľom, Ježiš a pobúrili zástup i náčelníkov mesta, ktorí to počuli. Ale keď dostali od Jázona a od ostatných záruku, prepustili ich. A bratia hneď cez noc vyslali Pavla a síla sa do Bereji, ktorí prídu cta, odišli do synagógy Židov. A tí boli šľachetnejší ako tí v Tesalonike a prijali slovo s celou ochotou a skúmali písma každý deň, či je tomu tak. A tak uverili mnohí z nich – i gréckých žien popredných im mužov uveril nemalý počet. Ale hneď ako zvedeli Židia z Tesaloniky, že Pavel i v Berii zvestoval slovo Božie, prišli aj tam nepokojiť a búriť zástupy. Ale bratia potom hneď vyslali Pavla, aby išiel až k moru, ale i Sílas i Timoteus zostali tam. A tí, ktorí odprevádzali Pavla, zaviedli ho až do Atén a dostanúc príkaz pre Sílasa a Timotea, aby čím najskôr prišli za ním, odišli. V Aténach A kým ich Pavel čakal v Aténach, roznicoval sa v ňom jeho duch, keď videl, že je mesto plné modiel. Hovoril teda v synagóge so Židmi i s bohabojnými inokmencami i na tržisku každý deň s tými, ktorí sa ta práve nachodili. A dali sa s ním dohádky aj niektorí z epikurejských a stoických filozofov, mudrcov. A jedni vraveli, čože to chce ten žvatláč povedať? a iný zase, zdá sa byť zvestovateľom cudzích bohov, lebo im zvestoval Ježiša a zmrtvých vstanie. A pochytili ho a zaviedli na areopák a povedali, či môžeme zvedieť, čo a aké je to nové učenie, ktoré to ty hovoríš? Lebo nesieš čosi čudného do našich uší. Radi by sme teda zvedieť, čo to chce byť lebo všetci Atéňania i tam bývajúci cudzinci na nič iného nestihnú, ako alebo vravieť niečo, alebo počúvať niečo nového. Vtedy si zastal Pavel prostred Areopágu a povedal Mužovia Atéňania, podľa všetkého vidím, že ste vy neobyčajne nábožní ľudia. Lebo ako som chodil po meste a obzeral som vaše posviatnosti, ktorým dávate božskú česť, našiel som aj oltár, na ktorom je napísané Neznáme mu Bohu. Toho teda, ktorého ctíte bez toho, aby ste ho znali, toho vám ja zvestujem. Boh, ktorý učinil svet a všetko, čo je na ňom, súd pánom nebies a zeme nebýva v chrámoch učinených rukou. Ani sa mu neslúži ľudskými rukami, ako čo by niečo potreboval, lebo veď on sám dáva všetkému život a dých a všetko a učinil z jednej krvi všetok národ ľudí, aby bývali na celej tvári zeme určiac vopred odriadené časy a medzi ich bývania, aby hľadali pána, ak by ho snáď len nejako nahmatali a našli, hoci nie je ďaleko od niektorého z nás. Lebo veď v ňom žijeme, hýbeme sa a sme. Ako aj ktorí si z vašich básnikov povedali, lebo i jeho rodina sme. Teda keď sme rodinou Božou, nemáme sa domnievať, že by božstvo bolo podobné zlatu alebo striebru alebo kameňu, rytine, ktorú vytvorilo remeslo a ľudský výmysel. Boh teda prehliadol časy nevedomosti, ale teraz... Zvestuje ľuďom, všetkým všade, aby činili pokánie, pretože ustanovil deň, v ktorom bude súdiť celý svet v spravodlivosti v osobe muža, ktorého určil na to a podáva všetkým ľuďom vieru vzkriesiac ho z mŕtvych. Ale keď počuli o vzkriesení z mŕtvych, jedni sa posmievali a druhí povedali. Vypočujeme ťa o tom aj po druhé. Takto vyšiel Pavel spomedzi nich. No, niektorí mužovia sa pripojili k nemu a uverili, medzi ktorými bol aj Dionýzius areopakský, aj žena menom Damaris a iní s nimi. 18. kapitola. V Korinte. Akvila a Pristila. Potom odišiel Pavel z Atén a prišiel do Korintu a keď našiel istého žida menom Aquilu rodom z Pontu, ktorý bol nedávno prišiel z Itálie, a priscil jeho ženu, pretože bol rozkázal Klaudius, aby všetci židia odišli z Ríma, pripojil sa k ním a pretože bol toho istého remesla, býval u nich a pracoval, lebo čo do remesla robili stány. A hovoril v synagóge každú sobotu a presviečal židov i grékov a keď prišli dolu z Macedonie Sílas a Timoteus, Pavel bol celý zaujatý slovom svedčiac pevne Židom, že Kristus je Ježiš. Ale keď sa protivili a rúhali sa, vytriasol si rúcho z ich prachu a povedal im, Vaša krv na vašu hlavu. Ja som čistý. Odteraz pôjdem k pohanom. A odíduc odtiaľ prišiel do domu istého bohabojného muža menom Týta Justa, ktorého dom splýval so synagógou. A Crispus, predstavený synagógy, uveril pánovi s celým svojim domom i mnohí z Korintianov počúvajúc verili a dávali sa pokrstiť. A pán povedal Pavlovi v noci skrze videnie, neboj sa, ale hovor a nemoč, lebo ja som s tebou a nikto nesiahne na teba, aby ti zle urobil, pretože mám mnoho ľudu v tomto meste. A bol tam rok a šesť mesiacov a učil medzi nimi slovo Božie. Galion, ale keď bol Galion prokonzulom Achaje, povstali Židia jednomyselne proti Pavlovi a zaviedli ho pred súdište a hovorili: Tento navádza ľudí, aby ctili Boha spôsobom, ktorý sa protiví zákonu. A keď mal Pavel otvoriť ústa, povedal Galion Židom: Keby to bola, ó Židia, nejaká krivda alebo nejaký iný ľahkomyselný zlý skutok, bolo by rozumné, aby som vás niesol. Ale ak sú to škriepky o slovo, o mená a o váš zákon, to si sami vybavte, lebo toho ja nechcem byť sudcom. A odohnal ich od súdišťa. Vtedy pochytili všetci Gréci so sténa predstaveného synagógy a byli ho pred súdišťom, a Galion na to nič nedbal. A Pavel tam pobudol ešte mnoho dní, ale potom sa odobral od bratov a odplavil sa do Sýrie a s ním Priscila a Akvila, keď si bol v Kenchreách, ostrial hlavu, lebo mal sľub a prišli do Efezu. A ich zanechal tam a sám vošiel do synagógy a hovoril so Židmi. A keď ho prosili, aby zostal u nich za viacej času, neprivolil, ale sa odobral od nich a povedal, musím na každý spôsob nastávajúci sviatok sláviť v Jeruzaleme, ale sa zase navrátim k vám, ak bude Boh chcieť. A tak sa odplavil z Efezu. A z dolu do Cezáre, odišiel hore do Jeruzalema a pozdraviac cirkev odišiel dolu do Antiochie. Pavlova tretia cesta misína Apolo v Efeze A keď tam pobudol nejaký čas, odišiel zase a chodil radom po galackej krajine a po Frígii a upevňoval všetkých učeníkov. A nejaký žid menom Apolo, rodom z Alexandrie, muž výrečný a mocný v písmach, prišiel do Efezu ten už bol vynaučovaný ceste pánovej a v rúci duchom hovoril a učil správne o pánu Ježišovi znajúc iba krst diánov. A ten započal prosto a smelo hovoriť v synagóge a keď ho počuli Pristila a Akvila, prijali ho k sebe a dôkladnejšie mu vyložili cestu Božiu. A pretože chcel prejsť do Achaje, bratia ho povzbudili k tomu a napísali učeníkom, aby ho prijali. A on, keď ta prišiel, prospel mnoho uveriuším skrze milosť, lebo pádne usviečal Židov verejne a poukazoval písmami, že Kristus je Ježiš. 19. kapitola Pavel v Efeze, znajúci iba krzdiánov A stalo sa v tom, čo bol Apolo v Korinte, že Pavel pochodil horné kraje a prišiel do Efezu a nájduc tam niektorých učeníkov, povedal im – či ste dostali Svetého Ducha, keď ste uverili? A oni mu povedali, ba ani sme nepočuli, či je Svetý Duch. A on im povedal, a na čo ste teda pokrstení? A oni povedali, na krst Jánov. A Pavel povedal, Ján krstil krstom pokánia a hovoril ľudu, aby uverili v toho, ktorý príde po ňom, to jest v Krista Ježiša. Keď to počuli, dali sa pokrstiť na meno pána Ježiša. A keď potom vzložil na nich Pavel ruky, prišiel na nich Svetý Duch a hovorili jazykmi a prorokovali. A bolo ich všetkých asi dvanásť mužov. A vošiel do synagógy a hovoril prosto a smelo, za tri mesiace hovoriac a presviečajúc o veciach kráľovstva Božieho. Ale keď sa niektorí zatvrdzovali, neposlúchali a vraveli zle o ceste Božej pred množstvom, odstúpil od nich a oddelil učeníkov a hovoril každý deň v škole istého tyrana. A to sa dialo dva roky, takže všetci, ktorí bývali v Ázii, počuli slovo pána Ježiša, Židia i Gréci. A Boh činil nevšedné divy skrze ruky Pavlové, takže i na nemocných odnášali z jeho tela znojníky alebo zástery a odchádzali od nich neduhy a vychádzali z nich zlí duchovia. Synovia Skevovi Popália čarodenícké knihy Ale boli sa pokúsili aj niektorí stúlavých židov zaklínačov menovať nad takými, ktorí mali zlých duchov, meno pána Ježiša a hovorili Zaklíname vás v mene Ježiša, ktorého hlása Pavel. A boli to istého skevu, žida, najvyššieho kniaza, siedmi synovia, ktorí to robili. Ale zlý duch odpovedal a riekol im Ježiša znám, aj o Pavlovi viem. Ale kto ste vy? A človek, v ktorom bol zlý duch, skočil na nich a opanujúc oboch, tak sa ich zmocnil, že nahý a zranený utiekli z toho domu. A to sa stalo známym všetkým Židom i Grékom, ktorí bývali v Efeze a padla bázeň na nich na všetkých a bolo zvelebované meno pána Ježiša. A mnohí z uverivších prichádzali, vyznávali a priznávali svoje skutky. A mnohí z tých, ktorí sa zapodievali čarami, poznášali knihy a pálili ich pred všetkými. A keď spočítali ich ceny, našli, že toho bolo za 50 tisíc striebra. Tak silne rástlo slovo pánovo a vzmáhalo sa. Pavel si umieni ísť do Jeruzalema. A keď sa to dokončilo, umienil si Pavel v duchu, že keď prejde Macedóniu a Achaju, pôjde do Jeruzalema a povedal. Potom, keď budem tam a odbavím sa, musím vidieť aj Rím. A poslal do Macedonie dvoch z tých, ktorí mu posluhovali, Timotea a Erasta, a sám sa zdržal ešte nejaký čas v Ázii. Demetrius vyvolá vzburu. A v tom čase povstal nemalý nepokoj o cestu Pánovu. Lebo nejaký zlatník menom Demeter, ktorý robil strieborné chrámy bohyne Diany, poskytoval remeselníkom nemalý zárobok. A zhromaždil ich aj robotníkov, ktorí sa zaoberali s takými vecami a povedal: Mužovia, viete, že z tohoto remesla máme svoj blahobyt. A vidíte a čujete, že tento Pavel nie je len v Efeze, ale skoro v celej Ázii zviedol a odvrátil veľký zástup ľudí a hovorí, že to vraj nie sú bohovia, ktorých spravia rukami. A nie len, že tomuto nášmu remeslu hrozí nebezpečenstvo, že príde do nevážnosti, ale že i chrám veľkej bohyne Diány nebude považovaný za nič a bude pripravená aj o svoje veličenstvo, ktorú predsa ctí celá Ázia i celý svet. Keď to počuli a naplnení boli hnevom, kričali a hovorili. Veľká je Diána Efežanov. A celé mesto bolo razom naplnené zmetkom a vrhli sa jednomyselne do divadla strhnúť so sebou Gája a Aristarcha, Macedoncov, Pavlových spolucestovateľov. A keď chcel Pavel ísť medzi ľud, nedali mu učeníci. Ba i niektorí náčelní úradníci Ázie súdzi jeho priateľmi, poslali k nemu a prosili, aby sa nevydával do divadla. A tak teda jedni kričali jedno a druhý druhé voľačo, lebo celé zhromaždenie bolo zmetené a väčšina ich ani nevedela, prečo sa zišli. A zo zástupu vytiahli Alexandra, ktorého postrčili Židia dopredu. A Alexander pokynul rukou a chcel sa brániť pred ľudom. Ale keď poznali, že je Žid, zvolali všetci jedným hlasom a kričali tak asi dve hodiny. Veľká je Diana Efežanov. A keď upokojil pisár zástup, povedal – Mužovia Efežania, ale veď kde ktorý človek je to, ktorý by nevedel, že mesto Efežanov koná veľkej bohyni Diáne svetoslužbu aj od Jupitera padlej soche? Tak teda, pretože sa proti tomu nedá nič povedať, je potrebné, aby ste boli na pokoji a nerobili ničoho prenáhlene. Lebo ste doviedli týchto ľudí, ktorí nie sú ani svetokrádežníkmi, ani sa nerúhajú vašej bohyni. Ak teda Demeter a remeselníci, ktorí sú s ním, majú proti niekomu žalobu, na to je obecný súd a sú prokonzulovia, nech žalujú druh druha. A ak vyhľadávate niečo iné, to sa rozrieši v zákonitom zhromaždení, lebo sme aj v nebezpečenstve, že budeme obžalovaní pre dnešnú vzburu, kým nie je to nejakej príčiny, ktorú by sme mohli udať, prečo tento zhon. A keď to povedal, rozpustil zhromaždenie. 20. kapitola. Pavel prejde Macedóniu, Grécko a ide do Jeruzalema. Jeho sprievod. Keď potom prestal nepokoj, povolal si Pavel k sebe učeníkov, napomenul ich a odoberúc sa vyšiel odtiaľ, aby išiel do Macedónie. A keď prešiel tie kraje a ponapomínal ich mnohými slovami, prišiel do Grécka. A keď tam pobudol tri mesiace, a že sa Židia boli na neho nachystali, keď sa mal plaviť do Sýrie, bol tej mienky, že sa vráti cez Macedóniu. A šiel s ním až do Ázie Sopater, syn Pyrov, Berean a z Aristarchus a Sekundus a Gaius Derbiansky a Timoteus a Áziania Tychikus a Trofimus. Tí odišli napred a dočkali nás v Troade. Pavel v Troade, kde káže a vzkrie si Euticha a ide ďalej. A my sme sa odplavili po dňoch nekvaseného z Filíp a prišli sme za 5 dní za nimi do Troady, kde sme strávili 7 dní. A v prvý deň týždňa, keď sme sa zišli lámať chlieb, Pavel hovoril s nimi, lebo mal na druhý deň odísť a pretiahol slovo až do polnoci. A bolo hojne svetiel vo vrchnej dvorane, kde sme boli zhromaždení. A istý mládenec menom Eutychus, ktorý sedel na obloku, bol premáhaný hlbokým spánkom, keď zaveľa hovoril Pavel, a súd premožený spánkom padol z tretieho poschodia dolu a zodvil ho mŕtvého. Tu zišiel Pavel a padol na neho a obýmuc ho povedal. Neznepokojujte sa, lebo jeho duša je v ňom. A zase vyšiel a lámal chlieb a jedol. A keď sa hodne s nimi nazhováral až do svitu, tak odišiel a mláden sa doviedli živého a veľmi sa potešili. A my sme odišli vopred na loď a odplavili sme sa do Asu a odtiaľ sme mali vziať hore Pavla, lebo tak bol nariadil majúc sám ísť pešo. A keď sa s nami zišiel Vase, vzali sme ho na loď a prišli sme do Mytilény. A keď sme sa odtiaľ odplavili, na druhý deň sme prišli proti Chiu a na tretí deň sme sa priplavili k Samosu a zostali sme v Trogiliu a nasledujúceho dňa sme prišli do Milétu. Lebo Pavel bol usúdil, že sa preplaví popri Efeze a nezastaví sa tam, aby nestratil času v Ázii, lebo sa ponáhľal, ak by mu to vraj bolo možné, aby bol na letnice v Jeruzaleme. Pavel sa lúči s Efežanmi a z Milétu poslal do Efezu a povolal k sebe starších zboru. A keď prišli k nemu, povedal im: Vy viete, ako som od prvého dňa, ktorého som prišiel do Ázie, bol s vami po celý ten čas. Ako som slúžil pánovi s celou pokorou a s mnohými slzami a pokušeniami, ktoré prichádzali na mňa úkladmi zo strany židov ako som nezadržal ničoho užitočného u seba, aby som vám toho nebol zvestoval a učil vás verejne i po domoch, svedčiac pevne Židom i Grékom o obrátení mysle k Bohu, o pokání a o viere v nášho pána Ježiša Krista. A teraz, hľa, ja zaviazaný duchom, idem do Jeruzalema nevediac, čo sa mi v ňom prihodí, iba že mi svätý duch osvedčuje po mestách a hovorí, že ma čakajú putá a súženie. Ale ja na to na všetko nič nedbám, ani môj život nie je taký drahý, ako aby som s radosťou dokonal svoj beh a službu, ktorú som prijal od pána Ježiša, to jest, aby som pevne svedčil evaníliu milosti Božej. A teraz hľa, ja viem, že už viacej neuvidíte mojej tvári, nikto z vás, medzi ktorými som chodil a hlásal kráľovstvo Božie. Preto vám osvedčujem dnešného dňa, že ja som čistý krvi všetkých lebo som sa neutiahol z nejakej príčiny, aby som vám nebol zvestoval celej rady Božej. A tak teda majte na seba pozor i na celé stádo, v ktorom vás ustanovil Svetý Duch za dozorcov, aby ste pásli cirkev Božiu, ktorú si dobil vlastnou krvou. Lebo ja viem toto, že po mojom odchode vojdu medzi vás draví vlci, ktorí nebudú šetriť stáda. Ba aj z vás samých povstanú mužovia, ktorí budú hovoriť prevrátené veci, aby tiahli učeníkov za sebou. Preto bdejte a pamätajte, že tri roky deň a noc neprestal som so slzami napomínať jedného každého. A tak teraz, bratia, porúčam vás Bohu a slovu Jeho milosti, ktorý môže vybudovať a dať vám dedičstvo medzi všetkými posvetenými. Nič jeho striebra alebo zlata alebo rúcha som nežiadal. A sami viete, že to, čo mi kedy bolo treba, i tým, ktorí boli so mnou, zaopatrovali tieto ruky. Všetko som vám ukázal, že tak pracujúc treba sa nám zaujímať slabých a pamätať na slova pána Ježiša, lebo on povedal: Blahoslavenejšie je dávať, ako brať. A keď to povedal, sklonil svoje kolená so všetkými nimi a pomodlil sa a povstalo veľa plaču u všetkých a padali Pavlovi okolo krku a boskávali ho. A najviac ich bolelo nad slovom, ktoré povedal, že už viacej nemajú vidieť jeho tvári. A odprevadili ho na loď. 21. kapitola Pavel sa zastaví u bratov v Týre. Hovoria mu nechodiť do Jeruzalema. A keď sa otrhli od nich a odplavili sme sa, Prišli sme priamým behom do kosu a nasledujúceho dňa do Ródu a otiaľ do Patary. A nájduť zloď, ktorá sa plavila krížom do Fenície, sadli sme na ňu a odplavili sme sa. A keď sa nám ukázal Cyprus a zanechali sme ho po ľavej strane, plavili sme sa do Sýrie a doplavili sme sa do Týru, lebo tam mala loď zložiť náklad. A vyhľadajúc učeníkov, zostali sme tam sedem dní, ktorí hovorili Pavlovi skrze ducha, aby nechodil hore do Jeruzalema. A keď sme tam pobudli tie dni, vyšli sme a išli. A všetci nás odprevádzali so ženami i s deťmi až von za mesto a kľaknúc na pobreží, pomodlili sme sa. A keď sme sa spolu rozlúčili, vošli sme do lode a oni sa vrátili domov. Pavel sa zastaví v Cezáreji, Filip a jeho céry, Agabus. A my, keď sme dokončili plavbu z Týru, prišli sme do Ptolemaidy a pozdraviac bratov zostali sme u nich jeden deň. Potom na druhý deň sme vyšli, ktorí sme boli okolo Pavla, a prišli sme do Cezáre. A vošli sme do domu Filipa Evanielistu, ktorý bol jedným z tých siedmých a zostali sme u neho. Ten mal štyri céry panny, ktoré prorokovali. A kým sme tam boli za viacej dní, prišiel z Judska dolu nejaký prorok menom Agabus a keď prišiel k nám, vzal Pavlov pás, poviazal si nohy i ruky a povedal Toto hovorí Svetý Duch. Takto poviažu v Jeruzaleme Židia muža, ktorého je tento pás a vydajú ho do rúk pohanom. A keď sme to počuli, prosili sme aj my, aj miestni bratia, aby nejšiel hore do Jeruzalema. Ale Pavel odpovedal. Čo to robíte, že plačete a krúšite moje srdce, lebo vedia som hotový nielen sa dať poviazať, ale i zomrieť v Jeruzaleme za meno pána Ježiša. A keď sa len nedal odhovoriť, umlkli sme a povedali, Nech sa stane vôľa pánova. A po tých dňoch sme sa pripravili a išli sme hore do Jeruzalema a išli s nami aj niektorí z učeníkov z Cezáre, vedúc za sebou istého názona Ciprianského, dávneho učeníka, u ktorého sme mali bývať. Pavel v Jeruzaleme Židia ho zajmú v chráme A keď sme prišli do Jeruzalema, radi nás prijali bratia. A na druhý deň vošiel Pavel s nami k Jakobovi a prišli ta i všetci starší. A keď ich pozdravil, Rozprával všetko dopodrobná, čo učinil Boh skrze jeho službu medzi pohanmi. A oni, keď to počuli, oslavovali Boha a povedali. Vidíš, bratu, aké mnohé desatisíce židov sú, ktorí uverili, a všetci sú horlivcami zákona. Ale o tebe sú tak poučení, že učíš všetkých židov, ktorí sú medzi pohanmi, odpadnutie od Mojžiša, a vraj hovoríš, aby neobrezovali detí ani nerobili podľa tých obyčají. Čo je teda? Na každý spôsob sa musí zísť množstvo, lebo sa dopočujú, že si prišiel. Urob teda to, čo ti hovoríme. Máme štyroch mužov, ktorí majú na sebe sľub. Pojmi si tých a očisti sa obradne s nimi a vynalož na nich, koľko vyžaduje ich sľub, aby si dali ostriehať hlavu a zvedia všetci, že nie je nič pravdy na tom, čo počuli o tebe, ale že aj sám zachovávaš zákon. A ohľadom uverivších pohanov sme my písali usúdiať, že nemusia zachovávať ničoho z toho, len aby sa chránili obetovaného modlám, krvi, zaduseného a smilstva. Vtedy pojal Pavel mužov a nasledujúceho dňa obradne sa s nimi očistiac, chodil do chrámu a oznamoval vyplnenie dní obradného očisťovania, až bola za jedného každého z nich donesená obeď. A keď sa už malo dokončiť tých sedem dní, uvideli ho v chráme Židia z Ázie, a vzbúrili všetok ľud a položili na neho ruky a kričali. Mužovia Izraeliti, pomôžte! Toto je ten človek, ktorý všetkých všade učí proti izraelskému ľudu, proti zákonu a proti tomuto miestu, ba ešte aj Grékov voviedol do chrámu a poškvrnil toto sveté miesto. Videli s ním totiž predtým v meste efeského Trofima, o ktorom sa domnievali, že ho Pavel voviedol do chrámu. A pohlo sa celé mesto a zbehol sa ľud, a pochytiac Pavla, vliekli ho von z chrámu a hneď zamkli dvere. Tisícník vytrhne Židom Pavla. A kým ho hľadali zabiť, prišla hore tisícníkovi pluku správa, že sa vzbúril celý Jeruzalem. A on hneď pojal vojakov a stotníkov a zbehol na nich. A oni, keď videli tisícníka a vojakov, prestali byť Pavla. Vtedy sa priblížil tisícnik, pochytil ho a rozkázal poviazať ho dvoma reťazami a vypytoval sa, kto je a čo urobil. Ale jedný jedno a druhý druhé, čo si kričali v zástupe. A keď preveľký nepokoj nemohol zvedieť istotu, dal povel odviezť ho do tábora. A keď prišiel na schody, prihodilo sa, že ho museli vojaci niesť pre násilie zástupu, lebo išlo za ním celé to množstvo ľudu a kričali – Zabi ho! A keď už mal byť Pavel vovedený do tábora, povedal tisícníkovi, či ti smiem niečo povedať. A on povedal, vieš grécky? Teda si ty nie ten egyptian, ktorý nedávno pobúril a vyviedol na púšť tie štyri tisíce mužov zbojníkov? Na to riekol Pavel. Ja som človek žid starzu. Občan nie bezvýznamného mesta Cilície, ale ťa prosím, dovoľ mi prehovoriť k ľudu. A keď dovolil, Pavel stojac na schodoch pokynul rukou ľudu. A keď nastalo veľké ticho, prehovoril k ním hebrejským nárečím a povedal: 22. kapitola. Pavel sa bráni, rozpráva svoje obrátenie. Mužovia, bratia a otcovia, počujte teraz moju obranu pred vami. A keď počuli, že im hovorí hebrejským nárečím, boli ešte tichšie. A povedal: ja som človek Žid, narodený v Cilíckom Tarze, ale vychovaný v tomto meste pri nohách Gamaliela, vyučený podľa dôkladnosti otcovského zákona, horliac za Boha ako aj vy všetci dnes, ktorý som prenasledoval túto cestu až po smrť a pútal som a dával do žalára mužov a ženy, ako mi je svetkom i najvyšší kňaz i celá rada starších, od ktorých som dostal i listy na bratov, a išiel som do Damašku, že dovediem i tých, ktorí budú tam zviazaných do Jeruzalema, aby boli potrestaní. A stalo sa mi, keď som išiel a blížil sa Damašku, tak okolo poludnia, že zrazu zablesklo z neba veľké svetlo vôkol mňa a padol som na zem a počul som hlas, ktorý mi hovoril Saule, Saule, prečo ma prenasleduješ? A ja som odpovedal. Kto si, pane? A povedal mi. Ja som Ježiš Nazarecký, ktorého ty prenasleduješ. A tí, ktorí boli so mnou, svetlo síce videli a naľakali sa, ale hlasu toho, ktorý hovoril so mnou, nepočuli. A povedal som, čo mám robiť, pane? A pán mi povedal, vstaň a choď do Damašku, a tam sa ti povie o všetkom, čo ti je nariadené robiť. A keďže som nevidel od slávy toho svetla, pojali ma za ruku tí, ktorí boli so mnou, a tak som prišiel do Damašku. A nejaký Ananiáš, človek pobožný podľa zákona, ktorému dávajú dobré svedectvo všetci židia, ktorí tam bývajú, prišiel za mnou a zastanúc ku mne povedal mi, bratu Saule, prezri. A ja som prezrel v tú istú hodinu a pozrel na neho. A on povedal, Boh našich otcov si ťa vopred vyvolil, aby si poznal jeho vôľu a videl toho spravodlivého a počul hlas jeho úst, lebo mu budeš svetkom všetkým ľuďom toho, čo si videl a počul. A teraz čo budeš? Vstaň, daj sa pokrstiť a zmi svoje hriechy vzývajúc meno pánovo. A stalo sa, keď som sa navrátil do Jeruzalema a modlil som sa v chráme, že som bol vo vytržení a videl som ho, keď mi hovoril ponáhľaj sa a výjdi rýchle z Jeruzalema, lebo nepríjmu tvojho svedectva o mne. A ja som povedal. Pane, oni vedia, že ja som žalároval a byl po synagógach veriacich na teba. A vtedy, keď vylievali krv Štefana, tvojho svetka, i sám som tam stál a súhlasil som s jeho zabitím a strážil som rúcha tých, ktorí ho zabíjali. A na to mi povedal. Choď, lebo ja ťa vyšlem ďaleko medzi pohanov. A počúvali ho až po toto slovo a tu pozdvihli svoj hlas a vraveli, zahlaď takého človeka zo zeme, lebo sa nepatrí, aby žil. Pavla odvedú do tábora, kde sa odvolá na svoje občianské právo. A keď kričali a metali rúcha a hádzali prach do povetria, povelil tisícník voviezť ho do tábora a kázal ho bičmi vyšetriť, aby zvedel, pre akú príčinu tak kričali na neho a keď ho vystreli, aby ho šľahali remeňmi, povedal Pavel tam stojacemu stotníkovi, či smiete bičovať človeka Rimana a to neodsúdeného? Keď to počul stotník, pristúpil tisícníkovi a oznámil mu to a povedal, víc čo urobíš, lebo ten človek je Riman. Vtedy pristúpil tisícník a povedal mu, povedz mi, či si ty Riman? A on riekol, áno. A tisícník odpovedal, ja som si za veľkú sumu nadobudol toto občianstvo. A Pavel povedal, ale ja som sa Riman i narodil. A tak hneď odstúpili od neho tí, ktorí ho mali vyšetrovať, ale aj tisícnik sa bál dozvediať sa, že je Riman a že ho bol dal poviazať. Potom na druhý deň, chcúc zvedieť istotu, čo na neho židia žalujú, rozviazal ho spút a rozkázal, aby sa zišli najvyšší kňazi a celá ich vysoká rada a dovedúc dolu Pavla, postavil ho pred nich. 23. kapitola Pavel pred Vysokou Cirkevnou Radou Židovskou Vtedy pozrel Bystro Pavel na Vysokú Radu a povedal, Mužovia bratia, ja som celým svedomým dobrým obcoval pred Bohom až do tohoto dňa. Ale najvyšší kniaz Ananiáš rozkázal tým, ktorí stáli pri ňom, aby ho byli po ústach. Vtedy mu povedal Pavel, Bude teba byť Boh, objelená steno a ty sedíš, aby si ma súdil podľa zákona a proti zákonu má velíš byť? A tí, ktorí tam stáli, povedali, najvyššiemu kniazovi Božiemu zlorečíš? A Pavel riekol, nevedel som, bratia, že je najvyšší kniaz, lebo je napísané, kniežaťu svojho ľudu nebudeš zlorečiť. Roztržka medzi farizejmi a sadúcejmi a zvediac Pavel, že jedna čiastka ich je sadúceou a druhá farizeou, kričal vo vysokej rade. Mužovia, bratia, ja som farizeus, syn farizeov. Pre nádej pre zmrtvých vstanie mŕtvych som ja súdený. A keď to povedal, povstal rozbroj medzi farizejmi a medzi sadúcejmi a rozdvojilo sa množstvo. Lebo sadúceovia hovoria, že nie je to zmrtvých vstanie ani aniela, ani ducha, a farizeovia vyznávajú oboje. A povstal veľký krik, a vstali niektorí učení písma čiastky farizeov a preli sa a vraveli. Nenachádzame ničoho zlého na tomto človeku. A ak s ním hovoril duch alebo aniel, neborme sa s Bohom. A keď povstal veľký rozbroj, a pretože sa obával tisícník, aby neroztrhali Pavla, dal vojsku povel, aby zišlo a vytrhlo ho spomedzi nich a odviedlo do tábora. Pán teší Pavla. Sprisahanie sa proti nemu a nasledujúcej noci zastal k nemu pán a povedal, neboj sa, Pavle, lebo ako si pevne o mne svedčil v Jeruzaleme, tak musíš svedčiť aj v Ríme. A keď bol deň, spolčili sa niektorí Židia a zakliali sa, že vraj nebudú ani jesť, ani piť, dokiaľ nezabijú Pavla. A bolo ich viac ako 40, ktorí sa tak sprisahali. A prišli k najvyšším kňazom a starším a povedali. Veľmi sme sa zakliali, že neokúsime ničoho, dokiaľ nezabijeme Pavla. Tak teraz vydajte vedieť tisícníkovi aj s vysokou radou, aby ho zajtra doviedol dolu k vám, ako čo by ste chceli dôkladnejšie zvedieť o ňom a o jeho veci. A my, prv ako sa priblíži, hotoví sme ho zabiť. Ale keď počul o úklade syn sestry Pavlovej, prišiel a vošiel do tábora a oznámil to Pavlovi. A Pavel si zavolal jedného z stotníkov a povedal – Zaveď tohoto mládenca k tisícnikovi, lebo mu má niečo oznámiť. A tak ho pojal a zaviedol k tisícnikovi a povedal. Vezeň Pavel si ma zavolal a prosil, aby som zaviedol tohoto mládenca k tebe, že má niečo s tebou hovoriť. A tisícnik si ho pojal za ruku a odíduť s ním osobitne vypitoval sa. Čo je to? Čo mi máš oznámiť? A on povedal. Židia sa zjednali, že ťa poprosia, aby si zajtra doviedol Pavla dolu do Vysokej rady, ako čo by sa chceli čosi dôkladnejšie vypytovať o ňom. Ale ty sa im nedaj nahovoriť, lebo mu úkladia z nich viac ako 40 chlapí, ktorí sa zakliali, že nebudú ani jesť, ani piť, dokiaľ ho nezabijú. A teraz sú hotoví a čakajú prisľúbenie od teba. Vtedy prepustil tisícnik mládenca a prikázal, aby nevravel nikomu, že mu to oznámil. Pavla odvedú do Cezáre. Potom si zavolal ktorých si dvoch zostotníkov a povedal. Prihotovte 200 vojakov, aby išli až do Cezáre a 70 jazcov a 200 kopíníkov od tretej hodiny v noci. A rozkázal priviesť i hovedá, aby vysadili Pavla a dopravili zdravého k vladárovi Felixovi. A napísal list takéhoto obsahu. Klaudius Liziáš odkazuje výbornému vladárovi Felixovi pozdravenie. Tohoto človeka boli zajali Židia a mali ho zabiť. Ale ja som prišiel s vojskom a vytrohol som ho z ich moci dozvediať sa, že je Riman. A chcúc dokonale zvedieť príčinu, pre ktorú na neho žalujú, zaviedol som ho dolu pred ich vysokú radu a našiel som, že žalujú na neho o akési otázky svojho zákona – ale že nemá nejaké žaloby proti sebe, prečo by bol hoden smrti alebo púd. A keď mi potom bolo povedané o úklade, ktorý strojili Židia človeku, hneď som ho poslal k tebe rozkážúc i žalobníkom, aby to, čo majú proti nemu, rozpovedali u teba. Maj sa dobre. A tak vojaci, ako im bolo nariadené, pojali Pavla a odviedli cez noc do Antipatridy a druhého dňa nechajúc jazcov, aby odišli s ním, navrátili sa do tábora. A keď tam tí vošli do Cezáre a odovzdali vladárovi list, postavili pred neho i Pavla. A keď prečítal vladár písmo, opýtal sa ho, z ktorej je provincie, a keď sa dozvedel, že z Cilície, povedal. Vypočujem ťa dôkladne, keď tu budú i tvoji žalobníci. A dal rozkaz, aby ho strážili v paláci Herodesovom. 24. kapitola Pavlovi žalobníci Ananiáš, a Tertulus. A po piatich dňoch zišiel tá dolu najvyšší kňaz Ananiáš so staršími aj s rečníkom, s akýmsi Tertulom, ktorí sa dostavili k vladárovi so žalobou proti Pavlovi. A keď ho zavolali, začal Tertulus žalovať a vravel, že sme skrze teba došli veľkého pokoja a že tvojou prozreteľnosťou dejú sa v tomto národe znamenité nápravy, to všeli ako a všade príjmame výborný Felixe s celou vďakou ale aby som ťa ďalej nezdržoval, prosím ťa, aby si nás skrátka vypočul v sebe vlastnej prívetivosti, lebo nájduť z tohoto človeka ako morovú nákazu a ako takého, ktorý robí vzbury medzi všetkými židmi po celom svete a ako hlavného náčelníka známej sekty Nazarejov, ktorý sa pokúsil aj o to, aby poškodnil chrám, ktorého sme aj chytili a chceli súdiť podľa svojho zákona, len prišiel na to tisícník Liziáš s veľkou silou a vytrolo ho z našich rúk a odviedol, poveliac jeho žalobníkom, aby išli k tebe, od ktorého budeš môcť, keď ho vyšetríš, i sám zvedieť o tom všetkom, čo my na neho žalujeme. A dokladali k tomu aj Židia a hovorili, že je tak. Pavel dokazuje svoju nevinu. Vtedy odpovedal Pavel, keď mu pokynul vladár, aby hovoril. Vediac, že si od mnoho rokov sudcom tomuto národu, tým smelšie bránim seba i svoju vec, pretože sa môžeš dozvedieť, že nie je tomu viac ako 12 dní, čo som odišiel hore do Jeruzalema modliť sa. A nenašli ma ani v chráme s nikým hovoriť alebo robiť vzburu medzi zástupom, ani v synagógach, ani po meste, ani ti nemôžu dokázať, čo na mňa teraz žalujú. Ale toti vyznávam, že práve cestou, ktorú nazývajú sektou, svetoslúžim Bohu svojich odcov veriac všetkému, čo je napísané v zákone a v prorokoch, a mám nádej v Bohu, ktorú aj títo sami očakávajú, totiž, že bude vzkriesenie z mŕtvych, spravodlivých i nespravodlivých. A v tom sa i sám snažím, aby som mal vždycky svedomie prosté úrazu pred Bohom i pred ľuďmi. Ale po viac rokoch som prišiel, aby som doniesol svojmu národu almužny, milodary a obete, pričom ma našli očisteného v chráme, nie so zástupom ani s nepokojom. Niektorí židia z Ázie, ktorí by mali byť tu pred tebou a žalovať, ak by mali niečo proti mne. Alebo aj títo sami nech povedia, či našli na mne nejakú neprávosť, keď som stál pred vysokou radou, kromé toho jedného zavolania, čo som skríkol stojac medzi nimi, totiž, že pre zmrtvých vstane mŕtvych som ja dnes od vás súdený. Keď to počul Felix, odročil ich pravotu, vediac lepšie o dotyčnej ceste a povedal. Keď príde dolu tisícník Liziáš, potom posúdim vašu vec. A nariadil Stotníkovi, aby strážil Pavla a aby mal voľnosť a aby nebránili nikomu z jeho priateľov posluhovať mu alebo chodiť za ním. Felix a Druzila Pavel im svedčí o zmrtvých vstaní a o súde. Potom o niekoľko dní prišiel Felix s Druzilou, svojou ženou, ktorá bola židovka, a poslal po Pavla a počul ho o viere v Krista Ježiša. A keď hovoril o spravodlivosti, zdržanlivosti a o budúcom súde, zľakol sa Felix a odpovedal. Na teraz choď, ale keď budem mať čas, zavolám ťa. No zároveň sa i nadejal, že mu dá Pavel peniaze, aby ho prepustil, a preto i častejšie posielal po neho a zhováral sa s ním a po dokončení dvoch rokov dostal Felix nástupcu Porcia Festa. A Felix, chcúci získať u Židov priazeň, nechal Pavla vo vezení. 25. kapitola Pavel pred Festom a pred Židmi sa odvolá na Cisára. Keď teda prišiel Festus do provincie, odišiel po troch dňoch z Cezáre hore do Jeruzalema, a prišli k nemu najvyšší kňazi a prední zo Židov so žalobou proti Pavlovi a prosili ho a žiadali si milosť proti nemu, aby poslal po neho a dal ho doviezť do Jeruzalema strojac úklady, aby ho na ceste zabili. Ale Festus odpovedal, že Pavel má byť strážený v Cezáreji, ale že sám jednako naskore odcestuje a tak vraj tí, ktorí z vás môžu, nech odídu so mnou tá dolu a ak je na človeku nejaká vina, nech žalujú na neho a stráviac medzi nimi nie viac ako 8 alebo 10 dní, odišiel dolu do Cezáre a na druhý deň sadol na súdnu stolicu a rozkázal doviesť Pavla. A keď prišiel, obstúpili ho z Jeruzalema, dolu prišli Židia a znášali proti Pavlovi mnohé a ťažké žaloby, ktoré nemohli dokázať, keď sa bránil Pavel a hovoril. Ani proti zákonu Židov, ani proti chrámu, ani proti cisárovi som sa ničím neprehrešil. Ale Festus, chcúci získať priazeň u Židov, odpovedal Pavlovi a riekol. Či chceš ísť hore do Jeruzalema a byť tam súdený o to predo mnou? Ale Pavel odpovedal. Stojím pred súdnou stolicou Cisárovou, tam, kde mám byť súdený. Židom som ničím neukrivdiel, ako aj ty dobre vieš. Lebo ak kryvdím a spáchal som niečo hodné smrti, nezdráham sa zomrieť. Ale ak je nič, čo títo na mňa žalujú, nikto im ma nemôže darovať. Na cisára sa odvolávam. Vtedy Festus pozhovárajúca z radou odpovedal. Na cisára si sa odvolal, pred cisára pôjdeš. Festus hovorí Agripovi o Pavlovi. A keď pominulo niekoľko dní, prišli do Cezáre kráľ Agripa i Bernika pozdraviť Festa. A ako tam trávili viacej dní, predniesol Festus kráľovi vec Pavlovu a povedal. Felix tu zanechal nejakého muža. Vezňa, o ktorého, keď som bol v Jeruzaleme, prišli ku mne najvyšší kňazi i starší židov a žiadali ho odsúdiť, ktorým som odpovedal, že Rímania nemajú obyčaje darovať niektorého človeka a vydať na záhubu prvú, ako by obžalovaný bol mal žalobníkov z očí v oči a bol dostal príležitosť brániť sa proti obvineniu. A tak, keď sa sem zišli bez akéhokoľvek odkladu, som sadol nasledujúci deň na súdnu stolicu a rozkázal som doviesť človeka, ktorého obstúpili žalobníci, ale ho nevinili nejakými takými zločinmi, o akých som sa jadomnieval. Ale mali s ním akési škriepky o svoje vlastné náboženstvo a o akého si zomrelého Ježiša, o ktorom istil Pavel, že žije. A ja, súd v rozpakoch, ohľadom sporu o také veci, vravel som, či by chcel ísť do Jeruzalema a tam byť súdený o to. Ale keď sa Pavel odvolal, aby bol strážený, až ako rozpozná jeho veličenstvo, rozkázal som, aby ho strážili, dokiaľ ho nepošlem k cisárovi. A Agripa povedal Festovi, chcel by som i sám počuť človeka. A on riekol, zajtra ho počuješ. Pavel pred Agripom a tak na druhý deň, keď prišiel Agripa i Bernika s veľkou okázalosťou a vošli do posluchárne s tisícnikmi a vynikajúcimi mužmi mesta, rozkázal Festus a doviedli Pavla. A Festus povedal: Kráľu Agrippa i všetci tu s nami prítomní mužovia, vidíte tohoto, o ktorého ma prosilo celé to množstvo Židov, ako v Jeruzaleme, tak i tu, a kričali, že nesmie ďalej žiť. No ja som pochopil, že neurobil ničoho, za čo by bol hoden smrti. A keď sa i tento sám odvolal na jeho veličenstvo, usúdil som poslať ho, o ktorom nemám čo istého napísať pánovi, preto som ho predviedol pred vás, a zvlášť pred teba, kráľu Agripa, aby som po vyšetrení mal čo napísať. Lebo sa mi zdá byť nerozumným poslať väzňa a neudať i toho, aká je proti nemu žaloba. 26. kapitola Pavel zase svedčí pred vladármi o Kristovi a o vzkriesení. A Agripa povedal Pavlovi, dovoluje sa ti hovoriť za seba. Vtedy vystrel Pavel ruku a bránil sa. Za šťastného sa považujem, kráľu Agripa, že sa mám dnes brániť pred tebou ohľadom všetkého, čo na mňa žalujú Židia, a zvlášť preto, že si ty znalcom všetkých obyčají a sporných otázok u Židov. Preto ťa prosím, aby si ma trpezlivo vypočul. Teda aký bol môj život od mladosti, od počiatku v mojom národe a v Jeruzaleme, to vedia všetci židia, ktorí ma znajú od prvopočiatku. Keby chceli dosvedčiť, že podľa najakurátnejšej sekty našeho náboženstva som žil ako farizeus. A tiež aj teraz pre nádej na zasľúbenie, ktoré dal Boh našim otcom, Stojím pred súdom, ku ktorému zasľúbeniu nadeje sa dôj z našich dvanásť pokolení slúžiac v napätí dňom i nocou Bohu. Pre túto nádej žalujú na mňa Židia, kráľu Agripa. Čo? Vy súdite, že je to neuveriteľné, ak Boh kriesi mŕtvych? No ja som myslel v sebe, že musím urobiť menu Ježiša Nazareckého mnoho napriekor, čo som aj urobil v Jeruzaleme, a mnoho zo svetých som ja pozatváral do žalárov dostanúť splnomocnenie od najvyšších kňazov, a keď ich zabíjali, dával som proti nim hlas, a po všetkých synagógach som ich často trestal a nútil som rúhať sa, a náramne zúriac proti nim prenasledoval som až i do vonkajších miest cudzích. V takej veci som tiež išiel aj do Damašku so splnomocnením a s dovolením od najvyšších kňazov. A tu na poludne na ceste som videl o kráľu z neba nad jasnosť slnca jasnejšie svetlo, ktoré razom obklúčilo mňa i tých, ktorí išli so mnou. A keď sme všetci padli na zem, počul som hlas, ktorý mi vravel hebrejským nárečím. Saule, Saule, prečo ma prenasleduješ? Tvrdo ti bude proti ostňu sa vzpečovať. A ja som povedal, kto si, pane? A pán povedal, ja som Ježiš, ktorého ty prenasleduješ. Ale vstaň a postav sa na svoje nohy, lebo na to som sa ti ukázal, aby som si ťa zvolil za služobníka a za svetka i toho, čo si videl, i toho, prečo sa ti ešte ukážem, vytrhnúť ťa z rúk izraelského ľudu a z moci pohanov, ku ktorým ťa ja teraz posielam, aby si otvoril ich oči, aby sa obrátili od tmy k svetlu a od moci satana k Bohu, aby dostali odpustenie hriechov a podiel medzi posvetenými vierou, vierou vo mňa. A preto kráľu Agripa nebol som neposlušný nebeskému videniu. Ale tým v Damašku najprv i Jeruzalemu, ako aj celej zemi judskej i pohanom som zvestoval, aby činili pokánie a obrátili sa k Bohu a činili skutky hodné pokánia. Preto ma Židia zobrali v chráme a pokúšali sa o to, aby ma zabili ale dostanúc pomoc od Boha stojím až do dnešného dňa a svedčím i malému i veľkému nehovoriac ničoho iného, iba to, čo vraveli proroci, že sa bude diať. I Mojžiš. Totiž, že či je to možné, aby Kristus mohol trpieť a či prvý zo zmrtvých vstania mŕtvych bude zvestovať izraelskému ľudu i pohanom svetlo. A keď sa týmto bránil, povedal Festus veľkým hlasom. Blázniš, Pavle, tá tvoja veľká učenosť ťa do bláznovstva. Ale Pavel povedal, nebláznim výborný feste, ale hovorím slová pravdy a zdravého rozumu. Lebo veď kráľ vie o týchto veciach, ktorému i smelo hovorím, lebo som presvedčený, že nie je to ničoho z toho, o čom by nevedel, lebo veď sa to neudialo voľa kde v kúte. Či veríš kráľu Agripa prorokom? Viem, že veríš. A Agripa povedal Pavlovi, bezmála by si ma nahovoril stať sa kresťanom. Ale Pavel riekol. Žiadal by som si od Boha i bez mála i bez mnoha, aby si sa nielen len ty, ale aby sa i všetci, ktorí ma dnes čujú, stali takými, ako som i ja, krome týchto pút. A keď to povedal, povstal kráľ i vladár i Bernika aj tí, ktorí sedeli s nimi, a keď sa vzdialili, hovorili medzi sebou a vraveli. Tento človek nerobí ničoho, čo by bolo hodno smrti alebo pút. A Agrippa povedal Festovi: Tento človek mohol byť prepustený, keby sa nebol odvolal na cisára. 27. Kapitola: Pavel nastúpi cestu do Ríma. Búrka na mori. A keď bolo usúdené, že sa máme odplaviť do Itálie, oddali Pavla i niektorých iných väzňov stotníkovi menom Juliusovi z pluku jeho veličenstva. A keď sme vyšli na Adramitenskú loď, majúca plaviť na miesta popri Ázii, odplavili sme sa a bol s nami Aristarch, macedonec z Tesaloniky. A na druhý deň sme sa doplavili do Sidona, a keďže Julius láskave zaobchádzal s Pavlom, dovolil mu ísť k priateľom, aby sa postarali o neho. A keď sme sa otiaľ pustili, plavili sme sa po Cyprus, pretože sme mali vetri proti sebe. A tak preplaviať sa morom popri Cilícii a Pamfílii, prišli sme do míry v Licii. Tam našiel stotník Aleksandrínskú loď, ktorá sa plavila do Itálie a nalodil nás do nej. A keď sme sa už mnoho dní pomaly plavili a ledva sme sa dostali naproti knídu a že nás ta nepripustil vietor, podplavili sme sa pod krétu popri Salmóne. A keď sme sa potom aj to len s veľkou ťažkosťou preplavili popri nej, prišli sme na akési miesto zvané Krásny prístav, blízko ktorého miesta bolo mesto Lasea. A keď bolo prešlo hodne času a plavba už bola nebezpečná, pretože už bol pominul aj pôst, napomínal Pavel a hovoril im. Mužovia, vidím, že plavba bude spojená s trúdom a s veľkou stratou nielen nákladu a lode, ale aj našich životov. Ale stotník viacej veril kormidelníkovi a majiteľovi lode ako tomu, čo hovoril Pavel. A pretože bol prístav nepríhodný na prezimovanie, väčšina z nich sa uradila odplaviť sa aj odtiaľ, ak by sa len vraj mohli nejako dostať do Fénixu a tam prezimovať. To je prístav na kréte, ktorý hľadí smerom juhozápadného a severozápadného vetra. A keď začal podúvať vietor odpoludnia, domnievali sa, že už držia, čo si boli umienili, vytiahli teda kotvy a plavili sa bližšie po kréte ale po krátkom čase udrel na ňu búrlivý vietor zvaný Euroklidon. A keď bola loď zachvátená a nemohla čeliť vetru, popustili sme a nieslo nás. A podbehnúc pod nejaký ostrovček zvaný Klauda, sotva sme mohli zvládať čln, ktorý keď vytiahli, používali pomoci podpasujúc loď. A bojať sa, aby nenarazili na piesočinu sirtu, spustili plachtu a tak sa niesli. A keď len výchor veľmi zmietal nami, na druhý deň vyhadzovali náklad a na tretí vlastnými rukami povyhadzovali náradie lode. A keď sa len za viacej dní neukazovali ani slnko, ani hviezdy, a že stále doliehal veľký nečas, napokon bola vzatá všetka nádej, že by sme mohli byť zachránení. Pavel hovorí, že mali prijať jeho radu. Teší, že nikto nezahynie. Potom po mnohom hľadovaní zastal si Pavel v ich strede a povedal – Mali ste ma poslúchnuť, mužovia, a nepúšťať sa z kréty a usporiť si toto trápenie a tú stratu. A čo doteraz napomínam vás, aby ste sa nebáli, lebo niktorý z vás nepríde o život, iba čo loď zahynie. Lebo tejto noci sa postavil vedľa mňa aniel Boha, ktorého som a ktorému i slúžim, a povedal, neboj sa, Pavle, musíš stáť pred cisárom a hľa, Boh ti daroval všetkých tých, ktorí sa plavia s tebou. Preto mužovia nebojte sa, lebo verím Bohu, že bude tak, ako mi bolo hovorené. Ale musíme naraziť na akýsi ostrov. A keď prišla 14. noc a my sme boli sem a tá zmietaný na Adriatickom mori, okolo polnoci domnievali sa plavci, že sa k ním blíži akási zem. A spustiac olovnicu našli hĺbky 20 siach a keď sa odplavili kúsok ďalej a zase spustili olovo, našli 15 siach a bojať sa, aby sme nejako nenarazili na úskalie, spustili zo zadu lode štyri kotvy a prijali si, aby bol deň. A keď hľadali lodníci spôsob, ako utiec z lode a spustili čln do mora, pod zámienkou, že spredu lode spustia kotvy, povedal Pavel Stotníkovi a vojakom. Ak títo nezostanú na lodi, vy nemôžete byť zachránení. Vtedy pootínali vojaci povrazy člna a dali mu padnúť do mora a do toho času, kým sa malo rozhodnievať, napomínal Pavel všetkých, aby si zajedli a povedal. Je tomu dnes 14. deň, čo očakávate hladný a nejete ničoho. Preto vás prosím, aby ste si zajedli, lebo to je na vašu vlastnú záchranu, lebo vám niktorému ani vlas z hlavy nezhynie. A keď to povedal a vzal chlieb, poďakoval Bohu pred všetkými a odlomil a začal jesť. A keď sa tak všetci rozveselili, zajedli si aj oni. A bolo nás všetkých duší na lodi 276. A keď sa nasýtili pokrmu, ľahčili loď vyhadzujúc z Božie domora. Loď narazí a zaviazne. A keď bol deň, nepoznali zeme, ale spozorovali akúsi zátoku, ktorá mala prístupný breh a uradili sa, že, ak im bude možné, k nemu doženú loď a povyťahujúc kotvy do okola pustili sa do mora a zároveň popustili i viazadlá vesiel a vyzdvihnúc vetru prednú plachtu kerovali k brehu. Ale že sa dostali na miesto, kde splývajú dve moria, dali lodi naraziť, pričom predná časť lode zaboriaca zostala nepohnuteľná a zadná sa lámala silou vln. Vtedy radili vojaci, aby pobili väzňov, aby niektorí, keď vypláva, neutiekol. Ale stopník chcúc zachrániť Pavla, Zabránil im vykonať ich úmysel a dal povel, aby tí, ktorí vedia a môžu plávať, skočili a vyšli prvý na zem. A ostatní, ktorí na doskách, ktorí na niečom inom zlode. A takým činom sa stalo, že sa všetci šťastne zachránili na zem. 28. kapitola Na ostrove Malte. Had na ruke Pavlovej. A keď sme už boli zachránení, vtedy sme poznali, že sa ostrov volá Melita. A tamojší barbary nám preukázali neobyčajnú ľudomilnosť, lebo rozložili oheň a prijali nás všetkých predážď, ktorý bol vtedy a pre zimu. A keď nazbieral Pavel hromadu raždia a priložil na oheň, vyšla vretenica z tepla a pripala sa mu na ruku. A ako videli barbary zviera, že vysí z jeho ruky, hovorili si medzi sebou. Tento človek je istotne vrah, ktorému, hoci sa zachránil z mora, nedala pomsta žiť. Ale on striasol zviera do ohňa a nestalo sa mu nič zlého. Oni však očakávali, že opuchne alebo že padne razom mŕtvy. Ale keď za veľa čakali a videli, že sa mu len nič zlého nedeje, zmenili svoju mienku a vraveli, že je boh. Publius Pavel uzdraví jeho otca a iných. Tým spôsobí dobré všetkým. A na okolí toho miesta mal polia najpoprednejší človek ostrova menom Publius, ktorý nás prijal a tri dni priateľsky hostil. A stalo sa, že otec Publiou ležal trápený horúčkou a červienkou, ku ktorému vošiel Pavel, pomodlil sa, vzložil na neho ruky a uzdravil ho. A keď sa to stalo, prichádzali aj ostatní na ostrove, ktorí boli nemocní a boli uzdravení, ktorí nás im mnohými cťami ctili, a keď sme sa mali odplaviť, nakládli, čo bolo treba na cestu. Cesta z Malty do Ríma A po troch mesiacoch sme sa odplavili na Alexandrínskej lodi, ktorá zimovala na ostrove a mala za odznak Dioskúrov. A keď sme sa odplavili do Syrakús, pobudli sme tam tri dni, odkiaľ sme išli okolo, a prišli sme do Regia. A keď o deň neskoršie vial poludniak, prišli sme na druhý deň do Potiol kde sme našli bratov, ktorí nás prosili, aby sme zostali u nich sedem dní. A tak sme prišli do Ríma. A odtiaľ bratia, keď počuli o nás, prišli nám naproti až po Apiovo fórum po námestie Apiovo a Gutre Tabernále, Gutrom Krčmám. A keď ich videl Pavel, poďakoval Bohu, rozveselil sa a nabral smelosti. Pavel v Ríme káže Židom Krista. A keď sme vošli do Ríma, Stotník oddal väzňou hlavnému veliteľovi, ale Pavlovi bolo dovolené bývať o sebe s vojakom, ktorý ho strážil. A stalo sa, že po troch dňoch si zvolal Pavel popredných zo Židov a keď sa zišli, hovoril im. Ja, mužovia bratia, hoci som neurobil ničoho napriekor izraelskému ľudu alebo proti otcovským obyčajom, vydaný som z Jeruzalema ako väzeň do rúk Grímanom, ktorí keď ma vyšetrili, chceli ma prepustiť, pretože nie je na mne nejakej viny, pre ktorú by som bol hodný smrti. Ale keď Židia protirečili tomu, bol som prinútený odvolať sa na cisára no nie ako čo by som mal niečo žalovať na svoj národ. A tak pre tú príčinu som vás povolal, aby som vás videl a pozhováral sa s vami. Lebo pre nádej Izraelovu som poviazaný touto reťazou. A oni mu povedali. My sme nedostali ani písma o tebe z Judska, ani neprišiel nikto z bratov, ktorý by nám bol zvestoval alebo hovoril niečo zlé o tebe. Ale uznávame za dobré počuť od teba, ako zmýšľaš lebo o tejto sekte nám je známe, že sa jej všade protivia. A keď mu určili deň, prišli k nemu viacerí do jeho bytu. A on im vykladal vec a svedčil pevne o kráľovstve Božom a presviečal ich o Ježišovi, ako zo zákona Mojžišovho, tak s prorokov od rána až do večera. A jedni verili tomu, čo hovoril, druhí neverili. A tak nie sú z jednomyselný medzi sebou rozchádzali sa, keď povedal Pavel to jedno slovo. Dobre hovoril Svetý Duch skrze proroka Izajáša našim otcom, keď povedal. Choď k tomuto ľudu a povedz. Počuť, áno, počujete, ale neporozumejte. A hľadieť, i hľadieť budete, ale nevidzte. Lebo stúčnelo srdce tohoto ľudu a ušami ťažko počuli a svoje oči zažmúrili, aby snáď nejako očami nevideli, ušami nepočuli, srdcom neporozumeli a neobrátili sa. A uzdravil by som ich. Nech vám je teda známe, že je pohanom poslané toto spasenie Božie a oni aj budú počúvať. A keď to povedal, odišli Židia veľmi sa medzi sebou dohadujúc. A Pavel zostal celé dva roky v byte, ktorý si sám najal a prijímal všetkých, ktorí prichádzali k nemu a kázal kráľovstvo Božie a učil o pánu Ježišovi Kristovi úplne smelo, a bez prekážky